Dobrý večer, je 16. apríla roku 2019. Od mikrofónova srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak to budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme dve témy. V prvej sa pozrieme do Fínska, Holandska a Dánska. A v druhej sa pozrieme na kontroverzné názory. Podľa New York Times je v hre internetový temný web. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľubohudia. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči. Apríl začína dňom bláznov, ale z ľudí ich už celé roky robia mainstream a tzv. Liberálna demokracia. Infovojna odmieta túto absurdnú frašku a ponúka iný druh informácií. Preto počúvajte a premýšľajte. No, v strane Smer sú nejaké pnutia v raj údajne, neviem. Ale pustíme si ukážku. V Hospodárskych novinách urobili rozhovor s nejakým Jozefom Lenčom, to je nejaký politológ alebo čo. Ale bavili sa vlastne o tej nepopularite Roberta Fica a o popularite pána, čo miluje zomri. Hej. A vypočujeme si teda ukážku z tohto rozhovoru. Monika Beňová pre televíziu Markiza povedala, že sa aktuálne o tom bavia, že kto bude novým lídrom v strane. Mohol by to byť Peter Pellegrini, ten má celkom dobré čísla. Agentúra ako robila prieskum o tom, aké sú dôveryhodní politici a premiér Peter Pellegrini mal nejakých 50%, Fico 20%, takže môžeme hovoriť o tom, že novým lídrom by mal byť práve premiér? Opäť, ak to pozrieme sa na to striktne racionálne a porovnáme si súčasný stav preferencií, ktorý sme už spomínali, a hlavne to, ako vychádzajú čísla v súvislosti s dôveryhodnosťou jednotlivých politikov. A v tomto prípade má Smer istú výhodu, že poznáme čísla aj súčasného predsedu a súčasného predsedu vlády. Tak opäť by bola jednoznačná odpoveď áno, mal by to byť Peter Pellegrini, pretože predstavuje to, o čom hovoril už aj Robert Fico v roku 2014, že do politike privedie nové tváre Smeru. Takže je stále ešte relatívne novou tvárou. A čo je podstatné pre politickú stranu, alebo malo by byť podstatné pre politickú stranu a jej budúcnosť, je to, že je násobne dôveryhodnejší v očiach verejnosti než súčasný predseda strany. Takže z tohto pohľadu by jednoznačná odpoveď bola áno. To je ale taký pohľad zvonka. No a niektorí si určite myslíte, že čo, Pellegrini, to je také nič, to je taká trasoritka, alebo ja neviem čo, ale jasne, že nie je, ako to je, to je iný frajer. Vypočujte si ho. Ja keby som mal tú právomoc a tú moc, tak ja urobím to také harakiri, len by sa tak prášilo. Ale musím brať do úvahy, som premiér koaličného zoskupenia. Lebo my sme fakt dobrí a my máme toľko miliárd, čo rozdávame, to nemá ani banka, ani telekomunikačný operátor, ani nikto. Ľudia, musím byť seriózny. Ľudia Boží, pre Boha živého, ktorý je na nebesiach, podajte mu niekto nôž. Nech to harakiri teda urobí. Ale také, aké má byť. Lebo, ako sa na to pozeráš? Myslíš si, že hviezda pána Fica zapadá a tento nový latentný, nepoviem, čo si myslíš, nie, tento latentný liberálko Pellegrini bude, je teraz na vzostupe. Myslíš si, že bude nejaká výmena? Aj keď teda chce robiť harakiri a má miliardy, ako no, iný frajer to je, ale tak budiš, no. To bolo zaujímavé vyhlásenie, veselá kopa, to bude sympatické, určite zomri. No a dnes teda, keď pokračuje v tej linii, aký on je kamarát, on je vlastne kamarát s každým. On je kamarát so Západom, on je kamarát s Východom, on je kamarát s Ficom, je kamarát so zomri. No hrá to na všetky strany, tak nepochybne nejakú tú svoju pozíciu obľúbenosti si získala, keď to konštatovala aj redaktorka, že má podstatne vyššiu dôveryhodnosť ako ostatní predstavitelia Smeru, ale toto, čo Smer doteraz popredvádzal a akí ľudia tam pôsobia, tak ja viem, že voliči naletia na čokoľvek a ďalej môžu byť dôležitou stranou v parlamente, ale potom všetkom, čo už predviedli, ja hovorím, aký personál tam majú, aké kádrové rezervy sú tam, akí ľudia tam vystupujú. Nielen oni, aj ostatné strany už by to chcelo ale ráznu výmenu v rámci slovenského parlamentu aj celého stranického systému.
Uvidíme. Uvidíme, ja od Smeru. Smerákom neverím ani to, ako sa volajú, ako bohužiaľ, tak to je. Môžete so mnou samozrejme nesúhlasiť, ale keď sa nad tým zamyslím za posledný rok, kto na kotkodákal viac lží, tak určite Pellegrini vedie, klame, až sa mu z huby práši, klame. A možno Fico predtým naklamal viac, to ja neviem, ale určite za posledný rok Pellegrini, to je nenormálne, ako to je nenormálne, čo ten chlap dokáže verejnosti naklamať. A nikto, všimnite si, keby to Fico, tak mu skáču po hlave, ušiska mu trhajú a neviem, čo by mu urobili a tieto prestitútky. Ale keď klame Pellegrini, to je OK, to je v poriadku. On je náš, on môže. Včera sme hneď ako prvú správu dali samozrejme ten požiar, ktorý vypukol pred 7 hodinou večer v Paríži. Hasičom sa podarilo úplne uhasiť požiar katedrálie Notre Dame v Paríži, ktorú v pondelok, teda vo večerných hodinách, zachvátil mohutný požiar. No a pri likvidácii požiaru, ktorá trvala 9 hodín, utrpel ľahké zranenia dvaja policajti, jeden hasič. Hasičom sa podarilo zachrániť konštrukciu budovy a najvýznamnejšie umelecké diela a predmety s nevyčísliteľnou historickou hodnotou, ktoré sa v katedrále nachádzali. No a rozsiahli požiar, ktorý katedrálu, chrám Matky Božej, zachvátil. V pondelok večer sa hasičom podarilo v priebehu noci dostať pod kontrolu a zachrániť dve hlavné veže. Úplne však zhorela drevená strecha katedrály a drevená vežička Sanktusník z 19. storočia. No a vyšetrovateľa zistili okolnosti ničivého požiaru a katedrály a vypočuli približne 30 osôb, prevažne pracovníkov podielujúcich sa na renovácii tejto historické pamiatky. A tlačová agentúra AP to uviedla dnes s odvolaním sa na nemenovaného predstaviteľa francúzskeho súdnictva. V súvislosti s požiarom, ktorý vypukol v pondelok večer, zaznel podľa neho v katedrále dvakrát poplašný systém. Po prvom signále vyšlo niekoľko ľudí, vrátane trvalo prítomného požiarného technika z kontroly priestor pod strechou. Nič tam však nevideli. V druhom prípade už bol oheň príliš silný. No a podľa zdrojov AP sa požiaru venuje 40 až 50 vyšetrovateľov, z bezpečnostných dôvodov však zatiaľ nemohli vstúpiť do samotnej katedrály. Ako je to samozrejme nevyčísliteľná škoda, čo sa týka, teraz nemyslím finančná, ale historického významu, čo sa týka európskej kultúry, čo sa týka kresťanstva a vôbec aj ako architektonická pamiatka táto budova, a vlastne to ešte gotická budova. A otázka je teda, že čo sa stalo, uvidíme, na čo prídu vyšetrovateľa, alebo tak samozrejme, ja som to včera zo strany povedal, že možno bubušom bola zima v apríli, ale napríklad Ľubo, keď si zoberieš, že tam je Imrvere, tam bol požiarný technik, alebo ten, čo sa teda nejaký požiarný, ktorý má dohliadať na to, čo sa tam dialo pri tej rekonštrukcii, tak by ma naozaj veľmi, veľmi by ma zaujímalo, čo teda a kto nedodržal, že toto vôbec stalo. No a prokuratúra vyšetruje požiar ako nehodu, nie ako nejaký úmyselný trestný čin. Práve táto udalosť a to, že ide o symbolickú stavbu chrám Matky Božej v Paríži, navádzala na tie rôzne dohady nehoda, respektíve nejaké zlyhanie, alebo že to má niekto na svedomí, a rozputala sa okolo toho informačná vojna. To sa dalo čakať. Táto udalosť, sme v Paríži, kde už došlo k rôznym útokom, kde sú prejavy neznášanlivosti, agresivity a zlyhávania multikulty, tak vznikli ešte bez dôkazov, ale hneď rôzne pochybnosti. Nemožno sa čudovať. Zase druhá strana, milovníci multikulty a budovatelia progresívnych zajtrajškov, tí okamžite túto situáciu využili a poukázali na to, keďže nie sú zatiaľ definovaní vinníci ani príčina. Pozrite sa, čo stvárajú konšpirátori, už tam hľadali nejakého imigranta a vytvorili taký obraz,
úplne zbytočné sú obavy. Čoho sa to obávate v tak ideálnom meste, ako je Paríž, v tak ideálnom štáte, ako je Francúzsko, kde všetci v miery nažívajú? Potvrdilo sa. Predtým bol síce Bataclan, Charlie Hebdo, iné atentáty. No ale keďže teraz v súvislosti s Notre Dame nie je žiaden konkrétny vidník ani motív, tak vlastne všetko je v najlepšom poriadku. Vo Francúzsku sa absolútne nič nedeje, preto nie je dôvod na nejaké pochybnosti alebo obavy. A pozrite sa, je dôkaz toho Notre Dame, že nikto tam žiaden atentát nespáchal. Každý si vytlkal z toho svoj informačný kapitál. A teraz nebuďme ovce, či čaputovce, alebo kiskovce, alebo alternatívne ovce. A pozrime sa na tento prípad reálne, ale v kontexte toho, čo sa deje vo Francúzsku. To, čo si spomínal, áno, 50 ľudí to vyšetruje. Zatiaľ teda nie je dôvod domnievať sa, že by bol oheň založený úmyselne, aspoň to tvrdí parížsky prokurátor Remy Heitz. A s tým, že tých 50 vyšetrovateľov usilovne pracuje a nepredpokladajú, že by to bol nejaký zámer, ale že oheň mohla spôsobiť nešpecifikovaná nehoda. Podľa predbežných zistení vznikol neúmyselným zavinením v tej časti, kde bola renovácia špičky kostolnej veže. Vyjadrovali sa k tomu aj u nás odborníci v mainstreame, ktorí sa venujú tejto problematike, a jeden z nich teda hasič vyhlásil, že nemohlo ísť o nehodu pri rekonštrukčných prácach, pretože akékoľvek práce na takejto vzácnej pamiatke podliehajú určitým postupom, a ak došlo k požiaru pri rekonštrukčných prácach, tak išlo o zanedbanie pracovných postupov a o nedbanlivosť skôr ako o nehodu. Takže je tu ďalšia možnosť. Kto si zanedbal pracovný postup, niekto bol nedbanlivý a došlo k tomu, čo mu došlo. Či to bola nehoda alebo nedbanlivosť, v tejto rovine to zatiaľ je. No ja by som sa tiež na to tak pozeral, že ak to niekto nezapalil úmyselne, tak musel niekto teda zanedbať nejaké veci. A stalo sa to tak. To sa vyšetruje a vzhľadom na to, ako hovorím, ide o Notre Dame, je to niečo symbolické. Sme vo Francúzsku, pochopiteľne, že okamžite vznikli rôzne podozrenia a mainstream, teda víťazoslávne, poukazuje na to, že na internete vznikla záplava fake news, čiže klamlivých správ a spikleneckých teórií, a konšpirátori, hlavne sa tomu venoval americký server BuzzFeed, konšpirátori sa snažili pripísať oheň nejakým svojim politickým protivníkom. V hre boli Infowars, internetová stránka, s tým teda, že bez dôkazov tvrdili, že požiar bol založený úmyselne, a prispievateľ tohto webu Paul Joseph Watson upozornil na video, na ktorom oslavujú moslimovia požiar katedrály. Nie, že to spôsobili, že ho oslavujú, ako aj 11. september, keď oslavovali. Ale podľa BuzzFeed z toho videa nie je jasné, že akej viery sú tí ľudia a čo vlastne robia. Potom došlo, bola koordinovaná kampaň z desiatok účtov na Twitteri, podľa BuzzFeed, a šíril sa odkaz na novinové články, podľa ktorých sa v aute pri katedrále našli plynové bomby a arabské dokumenty, ale ukázalo sa, že to bol novinový článok, ktorý už bol starý. Potom bol falošný účet televízie Fox News, ktorý pripisovali republikánskemu senátorovi somalského pôvodu Ilhanovi Omarovi. Ten mal na požiar Notre Dame reagovať zožali, čo zasiali. Ale to bol falošný účet. Predviedli sa dokonca v Srbsku bulvárne noviny Alo a Informer s tým, že zhodne tvrdili, že požiar je boží trest za to, že na katedrale bola v lani vyvesená zástava Kosova pri príležitosti z tého výročia konca prvej svetovej vojny. No, jedny aj druhé noviny ten článok zmazali hneď v pondelok, ale tvrdenie už prevzali sociálne siete. Takže šírili sa takéto všelijaké dohady a ako hovorím, mainstream už účelovo začal využívať túto situáciu s tým, že okamžite boli reakcie na horiacu katedrálu a konšpirátorov čakajú zaujímavé dni a možno nám prezradia, kto pobehoval po lešení so zápalkami, aby zlikvidoval kresťanskú Európu a vyčistil priestor pre budúcu mešitu. S takým podtextom sarkastickým pozorňovanie na to, veď prečo by niekto také niečo vôbec páchal ešte vo Francúzsku, a
prečo si niekto vôbec dokáže predstaviť, aby došlo k nejakému podobnému atentátu. Nechýba náš bojovník za proti fake news a proti konšpirátorom Juraj Smatana, ktorý, aké to prekvapenie, vytiahol aj obec. Lebo pri každej príležitosti treba vytiahnuť aj nedotknuteľnú obec. A to bola, tam, bola tam holokauza? Nie, holokauza nebola, len do akých súvislostí to dal. S tým, teda, že plačme radšej nad tým, čo plamene katedrály nasvietili v niektorých ľudských hlavách. Tie strašné nezmysly o moslimoch a mešitách, ktoré okamžite zaplavili internet. Pokiaľ ide o Notre Dame, môžu byť nezmysly o tom, že by polešený pobehoval niekto. To si už vymýšľajú oni, aby zosmiešňovali tú celkovú situáciu. Ale veď v tých mešitách sú rečníci, ktorí volajú potom, aby boli pohanskí psi vyhladení a neveriaci. Tá teória islamská, dom mieru a dom vojny, keď dom mieru nastáva, až keď sú všetci islamizovaní a nie už neveriacich psov, to sa deje v mešitách, takže Smatana nevie potom, že takéto veci môžu byť aj v islamskom prostredí, lebo všetci sú umiernení a nie sú radikálni. Nezmysly o moslimoch. Tá islamizácia je faktom. Tá agresivita moslimov je faktom. Ten ich spôsob života, kde tvoria väčšinu, sú faktom. Znásilňovacie gengy takisto. No-go zóny takisto. Hliadky šaria. Takže aké nezmysly o moslimoch, keď on ignoruje fakty, budovateľ tiež v progresívnych zajtrajškoch, patologicky nenávidiaci všetko slovenské, slovanské a ruské a rohoška pred americkou ambasádou, to dal do týchto súvislostí, že to sú nezmysly. A už to prichádza, pretože tu sa nemožno zastaviť ako bez obce. Bez obce nemožno dávať nejakú udalosť a nepoukázať zase na tú nešťastnú obec. A Smatana pokračuje. Tieto nezmysly o moslimoch a mešitách ničím sa nelíšia od odporných stredovekých povier. Krajinou sa prehnal mor, určite sú za tým Židia. Oni sú akýsi iní, určite nasypali jed do studní, hr na nich. Píše sa rok 2019 a ľudský duch dosahuje tie isté výšky aj hĺbky ako v dobe gotiky. Čo s týmto má zase nejaké pogromy a nejaké dôvody, ktoré viedli neznášanlivosti medzi gojmi a židmi. No, treba neustále vyťahovať ukrivdenú obec a len tak pozabudol trošku Smatana, že práve tie nezmysly o moslimoch a mešitách vedú k tomu, že francúzski židia utekajú z Francúzska. Prečo asi? Nie preto, že otravujú studne. Že moslimovia a tí, ktorí sa angažujú aktívne a radikálne v mešitách, nemajú radi túto obec. Prečo? Nad tým nech sa Smatana zamyslí. A práve najvyššia miera antisemitizmu nie je od žiadnych národných síl, ani ultrapravičiarov, ani neonacistov. Práve je to z islamských komunít. A to nejde len o Francúzsko, ide aj o iné európske krajiny. Takže podarilo sa Smatanovi zase víťazoslavne ukázať, že vždy je nejaká príčina, vždy trpí v histórii len vyvolená obec. A navyše to sú všetko nezmysly. Tak zamyslíme sa nad tým a ničoho sa neobávajme. Ďalší z tohto spolku mainstreamového Aktuality.sk, kde takisto si priložili nie k tomuto požiaru, ale k tej svojej ideológii, keď v komentári Ľubomír Jaško napísal: Európa bude duchovná, ak si zachová súcit s prenasledovanými, ľudskosť a zmysluplné spoločenské vzťahy. To treba uznať, áno. Ľudskosť a súcit, ale aj s obeťami. Nie len s prenasledovanými. Tí prenasledovaní, keď dobehnú na tento kontinent a vraždia, znásilňujú, prepadávajú, páchajú atentáty, šíria nenávisť, ešte aj druhej, tretej generácie. Dostaneme sa k téme Dánsko. Tam si to tiež povieme. Takže kde je ten súcit s obeťami tohto násilia? Ľudskosť? Tí, ktorí očakávajú pomoc a utekajú pred vojnou, sa neľudsky správajú k domácemu obyvateľstvu, strieľajú v električke, takisto budeme spomínať Utrecht v Holandsku. Takže ten súcit a tá ľudskosť by musela byť na obidvoch stranách a zmysluplné spoločenské vzťahy. Potom by neboli no-go zóny.
Potom by neboli oblasti, kde nevojdu policajti, respektíve s posilami, kde majú problém prísť záchranári alebo hasiči. Takže kde sú tie zmysluplné spoločenské vzťahy? Kde sú tí prenasledovaní tie obete a kde je tu ľudskosť? To by muselo byť na oboch stranách. A nie teraz sa tváriť, keďže nikto na lešení Notre Dame nebol a nemal úterák na hlave ani korán pod pazuchou, že vlastne nič sa nedeje a nič sa nestalo a vy si vymýšľate nejaké nezmyselné konfliktné vzťahy v Európe. No bodaj by to tak bolo. Ale pokiaľ komentátor Aktuality.sk si ideologicky píše nejaké nezmysly a smatana blúzni o multikulty, to ešte stále nezodpovedá realite. Popierači holokauzy majú túto veľmi silný tým popieračov reality. No a ďalšia tá múdra myšlienka, ktorá tam je, ono na papier je to úplne úžasné. Kultúra a viera sa podporujú freskami a vitrážami, ale naozaj sa uskutočňujú v životoch a konkrétnych rozhodnutiach v prospech dobra. Vidieť v tých západných štátoch, v tých jednotlivých mestách, včera sme mali poslucháča z Bradfordu, koľko dobra je na tých uliciach, vďaka tomu, že fresky v kostoloch a výzdoba v mešitách alebo dobrosrdečnosť v synagógach, to všetko sa spoločne zlieva do nejakého úžasného všeľudského pocitu. To by bolo fajn a vtedy by bol ten svet bezproblémový. Potom by nemuseli ani smatana o ničom písať, ani alternatíva by nemusela byť. Ale to tak nie je. A na jednom prípade si vyrábať ideológiu, už je to tu znovu. Najprv tancujú na hroboch Kuciakovcov, teraz tancujú na ruinách Notre Dame, aké veci sa síce stali, ale to vôbec nesvedčí o tom, že tá situácia v západnej Európe a zlyhanie multikulty, že to nie je ten problematický bod, ktorý postupne povedie k ďalším a ďalším konfliktom bez ohľadu na to, či niečo horelo v Notre Dame alebo nie. A potom zase iný komentár, ktorý je odlišný od týchto našich poslušných prestitútov a mysliteľov, Petr Hampl. To je český sociológ, známy aktivista protiimigračný, protiislamský, autor knihy Prolomení hradeb. Je to tajomník Českej spoločnosti pre civilizačné štúdia a podpredseda Združenia priateľov bieleho heterosexuálneho muža, ktoré spolu zakladal. Bieleho heterosexuálneho muža. A o tejto situácii vo Francúzsku a o ráne po vypálení Notre Dame, po tomto požiari, len pripomína niektoré veci. Francúzi akceptovali masaker v Charlie Hebdo. A s tým aj právo moslimskej komunity určovať hranice slobody prejavu. Akceptovali klub Bataclan. A s tým právo moslimskej komunity vytvoriť atmosféru strachu. To, o čom nám smatana nenapíše ani Jaško v aktualitách SK, je, že v ostatnom roku, ešte nie je posledný, ešte Francúzsko nezaniklo. Ešte sa nerozpadlo na kalifáty a nejaké regióny. V ostatnom roku vo Francúzsku dochádzalo priemerne k 3 útokom na kresťanské kostoly denne. V mnohých prípadoch to boli útoky podpaľacké a vláda sa na to len prizerala. Francúzi utekajú z oblastí, ktoré sú zmiešané, multikulty. Asi čakajú, že tam prídu sajfovci a im podobní. A tie oblasti sú čisto islamské. To je povzbudenie pre moslimskú komunitu. Prečo by sa mali prispôsobovať nejakej civilizácii, ktorá umiera? Už dnes podporuje viac ako polovica mladých moslimov vo Francúzsku islamský štát aj s jeho ukrutnosťami. A len malá časť z nich ráta s možnosťou spolužitia dvoch kultúr. Preto hovorím, keby sa nemýlil mainstream, že je to naopak, že len nejaká radikálna menšina je, ale tá drvivá väčšina predsa pekne spolunažíva. Nie je to tak. Tá drvivá väčšina nehádže síce bomby, ale svojím spôsobom života a uvažovaním kašle na nejakú toleranciu a presadzuje svoju dominanciu. A pokiaľ držíte hubu a krok a nekontaktujete ani očami, tak vtedy ste v poriadku. Ale postupne sa podrobujete. Ale to zase bratislavskí prestitúti nemôžu poznať ani smatana v nejakej svojej školičke, lebo niečo také nezažil. Možno len na nejakom výlete aj to vopred s dohodnutou komédiou. A ako pripomína sociológ Petr Hampl, u nás je to horšie s tými sociológmi, my máme tých, ktorí sa radi prostitujú v médiách a tárajú o popieraní reality, povedzme si to. On tvrdí, Západ by nebol prvou civilizáciou v dejinách, ktorá by bola prevalcovaná niekým agresívnejším a lepšie pripraveným. Ale bol by to prvý prípad v dejinách, keď nejaká civilizácia zanikla takto zbabelým a úbohým spôsobom. To nie je humanizmus, ktorý by si zasluhoval sympatie. To je úbohosť.
Našťastie nešťastie Západu spočíva v tom, že tí najodpornejší a najzbabelejší vládnu zo sklobetónových centrál a mediálnych domov. A ďalšie milióny Európanov, progresivisti, napodobňujú ich spôsob uvažovania v ilúzii, že sa stanú vznešenejšími a lepšími ľuďmi. To je to, tými vznešenými a lepšími, ktorí kašľú na obete a následky. Ale momentálne majú pocit, že sú vznešení a lepší. Prečo? Lebo tie médiá neprinášajú tú škaredú čiernu kroniku, ktorá sa deje. Jeden pozitívny prípad a 100 iných prípadov násilníckých a nepríjemných. To sa spomínať nebude, ale jeden vzorový, ktorý je pozitívny, ten sa bude spomínať. To je reálne informovanie, najobjektívnejšie. Ale aby sme neboli skeptické, Peter Hampel tvrdí, že ešte sme nepadli. A pomery sa môžu zmeniť veľmi rýchlo. Ešte stále je otvorená cesta k tomu, nie otvorená spoločnosť, otvorená cesta, aby sme vytvorili inú spoločnosť, skutočne slobodnú a nepodliehali tejto demagogii. V súvislosti s Notre Dame to stojí za úvahu, pretože tu nejde o ten požiar. Aj pred tým požiarom, aj potom požiari budú tie problémy vo Francúzsku, ktoré už nastali a budú sa stupňovať bez ohľadu na to, či sa budú ľudia modliť, či opravia Notre Dame, či milionári dajú 100 milióny. Všetko sú to pekné gestá. A či už naši prestitúti budú v novinách vypisovať alebo BuzzFeed, alebo Smatana, všetko je dôkazom toho, že nič sa konfliktne vlastne nedeje. To sú len nehody, náhody. Čo v tomto prípade môže byť? Áno. Alebo niekto zlyhal čiste pracovne a nešlo o žiaden teror. Ale tie prípady, ktoré už boli, bodaj, znovu hovorím, bodaj by to tak bolo, že už by sa nestal žiaden teror na francúzskych uliciach, ani v západných mestách, ani tie narušené vzťahy medzi komunitami. Nemusí byť na mieste Notre Dame mešita. Stačí, že budú pribúdať všade inde, v každom meste, mestečku a z minaretu bude jasné, koho je táto zem. Toto sa deje, toto je skutočnosť. Páni si môžu vypisovať prestitúti, čo chcú. A z Notre Dame to nemá nič spoločné. Ale opäť si prihriali svoju polievočku, zatancovali si na spálenisku a budú tvrdiť, že všetci ostatní sa milia, len oni majú pravdu. No a tak toto vyzerá, pokiaľ ide o mediálne výstupy. Teraz sa udeľovala Pulitzerova cena. Lebo ešte ťa preruším, než budeš pokračovať. Dvaja vlastne ponúkli miliardári, ponúkli po 100 miliónoch na opravu, teda Notre Dame. Mňa by zaujímalo, že či by niektorý z poslucháčov im vedel povedať, koľko miliónov dal náš miliardár Jaroslav, keď povedzme, sfajerovala tá krásna hôrka. Krásna hôrka, koľký milionári, lebo či, miliardári? Či je, vieš, že my vieme, že Jaro Haščák zbohatol na štátnych zakázkach a na prelievanie kdejakých DPHčok. To znamená, že zbohatol, vycucal peniaze vám z vačku. Aj? Dobre, to vieme. Ale vrátil niečo naspäť aspoň na nejakú krásnu horku? Alebo keď nie je krásna horka v Bratislave, tak sa na ňu vykašľal. Koľko miliónov dal na opravu krásnej horky Jaroslav Haščák, jemu podobný? A miliardári slovenskí. To si dobre zdôraznil, aj jemu podobný. Haščák nie je jediný. Jasne. Na Slovensku je množstvo milionárov, aj miliardárov. Takže ktorýkoľvek z nich, zbohatli, bez toho, aby to pocítil, mohol prispieť na krásnu hvorku a jej rekonštrukciu. Zbohatli na štátnych zakázkach, aj dobre, z vašich peňazí sú bohatí a nič, naspäť nič, ani cent. Nič. Všetko je moje. Ja, moja jachta, moje miliardy, moje. Vám som to zobral a teraz je to moje. Uplatil som nejakých politikov a už je to moje a nič. Krásna úvorka. Zadrhnite sa, nič nedostanete. Moje. No tak toto sú slovenskí miliardári, hej? Len aby ste vedeli, keď ich budete. Lebo jedna vec je byť bohatým. Ja som v živote nikdy nič nemal proti bohatým ľuďom. Ale druhá vec je tá, že keď sa chová jak hyena. Aspoň vidíte, že niektorí tí Francúzi aspoň majú nejaký vzťah k tej vlastnej krajine, k vlastnému národu a vlastne k vlastnej kultúre a k dedičstvu. A slovenský rýchlo vykvasený miliardár nejakého
synáček nejakého eštebáka, vycvičený, jak taká opička v Moskve, tomu je to jedno. Tomu je akákoľvek národná pamiatka, čokoľvek národné, slovenské, cudzie. Z tohto pohľadu by mohlo byť množstvo rekonštrukcií a tým by práve tie rozdiely neboli také evidentné, že aj tí ľudia, ktorí sa aj vlastnou šikovnosťou, niektorí špinavosťami na hranici zákona a v rámci rôznych procesov ekonomických sa maximálne obohatili na úkor všetkých ostatných, niektorí zase svojimi schopnosťami, áno. Ale v rámci nejakého kultúrneho dedičstva daného štátu, daného národa, historického dedičstva by sa množstvo vecí mohlo dať do poriadku a nemuselo by chátrať a nemuselo by to byť v takom stave, v akom to katastrofálnom je. No ale to už závisí od tých ľudí, ktorí môžu týmito prostriedkami pomôcť nie len štátu, ale vlastne aj histórii, aj budúcnosti. Notre Dame je špecifický prípad a tuto je vidieť, že sú ochotní tí zámožnejší na niečo takéto prispievať a obetovať svoje peniaze, ktoré ich zase nezruinujú, čo je pochopiteľné, nenechajú sa zruinovať, ale dokážu ukázať krásne gesto a pomôcť, pretože tie prostriedky zo štátnej kasy by chýbali všetkým občanom a na úkor zdravotníctva, školstva a tak ďalej. Ale to je iný, to je taký ten ľudský rozmer. Len dobre, že si to vlastne spomenul. V tom mainstreame sa hlavne venujú konšpiráciám, či to bol niekto, nevytlkajú z toho kapitál. Tomuto ľudskému rozmeru, keby sa radšej venovali a s týmto, keby radšej apelovali, aké sú vo svete prípady, ako možno nasledovať takéto pozitívne príklady a nie tváriť sa, že ono je to v rámci tých pomerov spoločenských v krajine, všetko v najlepšom poriadku, lebo Notre Dame nikto nezapálil. Ten problém je kdesi úplne inde a nejde o Notre Dame. A zastieranie Notre Dame spoločenských problémov, multietnických, multikulty, presadzovania zvrátenej ideológie a nápadov rôznych bruselských a koncepcií, toto je problém, o ktorom by sme mali vedieť. Lebo v súvislosti s Notre Dame bola to zrejme chyba, nehoda, zlyhanie niekoho, vyzbierajú sa peniaze, bude zrekonštruovaný a takisto, jak Varšava bola zrovnaná zo zemou, Drážďany boli zbombardované zo zemou a znovu tie mesta povstali a existujú a sú tam znovu tie historické pamiatky a ten život pokračuje ďalej. Ale nie vytlka z niečoho takého politický kapitál za každú cenu. No ale to už je mainstream. Ešte sa dostanem k tej Pulitzerovej cene, keďže sa odovzdáva ako vrchol amerických žurnalistických ocenení. Udeľuje to porota Kolumbijskej univerzity. No získali newyorské noviny The Wall Street Journal a The New York Times za články o americkom prezidentovi Donaldovi Trumpovi, financovaní jeho rodiny a jeho aférach so ženami. Áno, Trump nie je dokonalý človek, ani zďaleka, má mnohé veci za sebou, ale je vďačným terčom. Nič zlom. Kennedy, John Fitzgerald, úžasný prejav mal, odhalil, čo všetko sa dialo, ale takisto jeho rodina zbohatla nie práve na tých nelegálnych, práve nie na legálnom podnikaní, aj legálnom, aj nelegálnom. Jeho aféry so ženami boli povestné a Trump v tomto nie je ani horší, ani lepší, pokiaľ ide o osobný život. Čiže dalo by sa o ktoromkoľvek prezidentovi, aj Clintonovi aféry by sa dali prepierať, ale teraz je terčom Trump. Takže cenu budeme, čo keby si tak vybrali niekoho z Deep Stateu a z pozadia tých rodín, ako sa oni dostali k majetku, ako oni ovládajú majetky, kde využívajú tie peniaze. Takúto investigatívu, ale Trump je vďačný fackovací panák, pretože je taký, aký je a nie je problém teda odhaľovať o ňom určité pozadie, o jeho milenkách, o jeho právnikovi Michalovi Cohenovi. Takže toto je tá najdôležitejšia investigatíva. No a pokiaľ ide o zahraničie, je tam Jemen a Mianmarsko, Barma. Agentúra Associated Press za zahraničné reportáže s tým, čo sa deje v Jemene. Je to hrôza, čo sa tam deje. Je Jemen zmietaný občianskou vojnou. V tej reportáži, ktorá dostala Pulitzerovu cenu, je o tom, ako ľudia v Jemene trpia hladomorom, musia jesť listy, pretože pre skorumpovaných úradníkov sa k ním nemôže dostať humanitárna pomoc. Je to hrozné. Ďalšia vec, ktorá by si zaslúžila cenu, odhaliť pozadie, prečo je Jemen v takej situácii, v akej je. Aká je politika sionizmu v prepojení so Saudmi a s americkou zahraničnou politikou a bojmi sunitov, šítov. Kto tú situáciu využíva? Tí ľudia, to už je len dôsledok toho, že
okolo nich sú skorumpovaní úradníci, musia jesť aj listy a je to katastrofálne. Ale trošku do pozadia, trošku poriadne do pozadia. Keby niekto spomenul, že Francúzi tam dodávajú zbranie napríklad. Kto ruinuje tieto krajiny, kto ich destabilizuje, kto tam kšeftuje so zbraniami, aké záujmy, lebo toto už je katastrofa, ako dôsledky katastrofy, ale niekto to spúšťa. Ale Associated Press, čo sa čudujeme? The Wall Street Journal, New York Times, Associated Press, aké to prekvapenie. No a napokon agentúra Reuters, jej novinári, ktorí mali problémy v Barme a odhaľovali prenasledovanie moslimského menšinového etnika Rohingov. Dostali sa dokonca aj do väzenia, boli odsúdení k 7-ročnému väzeniu za neoprávnené držanie tajných štátnych dokumentov. Takisto jeden rozmer tragédie, čo sa deje Rohingom. Ale aj druhý rozmer, lebo v rámci multikulty sme teraz akože mimoriadne tolerantní k islamu, žiadna islamofóbia, lebo dostaneme sa opäť k tomu, keď budeme spomínať intelektuálov, konzervatívcov, ktorí kašľú na politickú korektnosť a sú schopní jasne definovať veci a popisovať realitu. Ale tuto opäť trpí moslimské menšinové etnikum. Treba sa aj pozrieť, čo robilo toto moslimské menšinové etnikum, ako ich komanda vraždili obyvateľstvo, ako ubližovali svojim spoluobčanom, až zasiahla armáda, pretože Mianmarsko nie je islamský štát. A že sa tam dochádza k násiliu? Dochádza, áno. Dochádza k násiliu v ktorejkoľvek časti sveta. Či v Latinskej Amerike, či v Ázii, alebo v arabskom svete, alebo v Afrike. A opäť, je to len trpia Rohingovia. Nie len Rohingovia trpia. Islam má toho na svedomí aj v Indii, aj v Mianmarsku. No a násilie vyvoláva násilie. Takisto ako násilie UČK, ktoré bolo ospravedlňované, vyvolávalo násilie zo strany Srbov. Ale Západ miloval UČK. A tuto máme opäť agentúra Reuters. Obhajujú menšinové etnikum Rohingov, moslimov. Ale treba sa pozrieť na ten problém celkovo. Prečo vôbec vznikol? A čo viedlo k tomuto násiliu a tejto odvete armády? Sú to nešťastia, sú to tragédie, ale dochádza k tomu vo svete. No ale Reuters, Associated Press, Wall Street Journal a New York Times ponúkajú len jednu stránku, alebo jeden uhol pohľadu, alebo jednu verziu reality. A za to dostanú Pulitzerovú cenu. Tak si to tak pekne nahrávajú, ako u nás prestitúti, keď dostávajú cenu otvorenej spoločnosti. To už neprekvapuje. To je totiž mainstream. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Viete, v druhej časti dnešnej informačnej vojny. Vo Fínsku vyhrali voľby praví Fíni a v Holandsku sa tiež už dierú do popredia a dierie skupina Fórum pre demokraciu. Dáni sa tiež stavajú na zadné. Čo sa deje, Ľubo, v týchto troch krajinách? Ešte na začiatku jednu opravu. Týka sa to teda falošného účtu, ktorý bol na Fox News a týkal sa nie senátora, ale senátorky Omarovej, ktorá mala údajne teda povedať, že zožali, čo zasiahli, Lebo to bol falošný. Somalského pôvodu senátorka. Toto sú staré časy, ty si taký starý dinosaurus, taký právie, čo. To už dneska to je jedno. To už nemusí sa ospravedlňovať. Vlastne, chlap, žena, pejs, mačka, krokodíl, možno, žirafa. Možno, že bol aj tretieho pohľavia, možno, že nejaký dneska tretie, alebo LGBTI. No, je somalského pôvodu. Hlavne meno musíš povedať správne, že čo to je. To je jedno, možno dnes je ona, zajtra možno sa bude cítiť ako krokodíl, to nevieš. No, oni nie sú takí ústretoví k týmto transgenderovým pokusom. To sú biele figurky, ktoré sa prispôsobujú a trpia etnomasochy. Preto dochádzame k etnomasochizmu vo Fínsku, Holandsku a Dánsku a tej hrádzi. Oni to vnímajú, v tých ich kultúrach to tak liberálne nevnímajú, ani nebudú vnímať. Len progresivisti sa budú hrať na to, že všetci to rovnako vnímajú. No nie. My sme teda priekopníci etnomasochizmu, myslím ako bieli Európania, ale rovnako bieli Austrálčania. Ty síce menej, ale najnovšie, ako sme videli, bieli Novozelandiania, alebo teda bieli Európania. Ale už keď ešte teda jednu správičku, keď už spomínam Nový Zeland a ten atentát na mešitu, tragédia hrozné, ale len si uvedomte, že pravidelne každý týždeň aj
teraz nedávno, myslím minulý týždeň, v Pakistane vybuchla na trhovisku bomba, 16 ľudí mŕtvych, desiatky zranených na trhovisku s ovocím v pakistanskom meste Kveta, kde žijú etnickí Hazarovia, ale tí sú cieľom pre sunnických militantov, ktorých považujú za heretikov a preto si zasluhujú smrť. Tak im dajú bombu na trhovisko. Oni sa zabíjajú ako nepričetní medzi sebou a nemajú úctu k životu len preto, že je niekto nejaký Hazar, niekto je zase Chazar, niekto je zase sunita, šíta, takže je to hrozné, čo sa deje aj v rámci toho, tej západnej civilizácie, ale ten ich militarizmus, tá ich vzájomná nenávisť, keď hovoríme o obetiach, nehovoriac o Afganistane, o Iraku a rôznych tých atentátoch, či je to v mešitách, keď suniti šiitsku vyhadzujú, alebo potom sa šiiti zase pomstia, alebo na trhovisku sú bomby z etnických dôvodov. Takže toto násilie, žiaľ, k týmto komunitám patrí bez ohľadu na to, či sú tam nejakí bieli ľudia s nejakými názormi. Ale poďme teda k etnomasochizmu, čo sú priekopníkmi Európania. Áno, teraz boli parlamentné voľby vo Fínsku. Vyhrali síce sociálni demokrati po prvýkrát od roku 1999, ale na druhom mieste skončila protiimigračná strana Fínov. A až potom bola strana teda premiéra Sipileho. Sociálni demokrati síce zvíťazili so 17,7% hlasov a budú mať 40 kresiel v 200 členom parlamente, ale patrioti zo strany Fínov získali 17,5%, len o dve desatiny menej a budú mať 39 mandátov. Potom je konzervatívna národná koaličná strana a doterajšia vládnúca strana Fínsky stred. To zostavovanie vlády nebude jednoduché, pretože ako to už býva, všetci kolaboranti a establishment súčasného systému odmieta so stranou Fínov spolupracovať. Prečo riešiť problémy krajiny? Nie, treba si zachovať politickú korektnosť a treba sa hrať na akýchto skutočných demokratov, skutočnú demokratickú opozíciu a vládu. Nám môže nastať taká situácia vo Fínsku, že to bude pripomínať pomery, ktoré nastali vo Švédsku, kde boli voľby v lani, v septembri a zabudovala protiimigračná strana Švédski demokrati, ktorá skončila tretia. Tradiční demokrati odmietli zostavovať vládu, pretože nikto nechce s nimi spolupracovať a 4 mesiace im trvalo, kým vytvorili zase vládu na čele so sociálnymi demokratmi Le Fénom, menšinový kabinet. Strana Fínov, ktorá skončila druhá, len s rozdielom 0,2%, no ale osamotená, od roku 2017 je na jej čele Jussi Halla-aho, ktorý presadzuje sprísnenie protiimigračnej politiky a vystúpenie Fínska z Európskej únie. Nepredstaviteľné pre eurolokajov. Amok, pena okolo úst, ako si to niekto dovolí. Brexit je jasná ukážka. Ja len dúfam, že ich Pellegrini nepočul, lebo ten už si musí no, ten tam bočky dávať. No. Ten by mal zase tiež zdravotné problémy, ale prečítal by si niečo od Zomri, rozosmial by sa a ďalej by veril tomu, že toto je najdokonalejší systém. Tá koalícia, ktorá môže vzniknúť, sociálni demokrati a národná koaličná strana, národná, to je taká národná ako u nás Dankovci, konzervatívna, nesúhlasili v minulosti s množstvom vecí, ktoré sa týkajú spoločenských problémov a ich riešenia. A len preto, aby strana Fínov sa nedostala do vlády, tak sa spoja. Na čom vôbec neprekvapuje, tá tendencia je všade. Čo je zaujímavé, volebná účasť vo Fínsku bola 72%. Vyššia ako v 2015, keď boli voľby. Vtedy prišlo len 70. Teraz 72%. A má to aj medzinárodný rozmer, pretože pozícia strany Fínov nahráva aj majovým voľbám do Európskeho parlamentu. Strana Fínov je ochotná spolupracovať s nemeckou AFD, s talianskou ligou alebo dánskou ľudovou stranou. Strana Fínov získala v ostatných mesiacoch veľa priaznivcov aj vzhľadom na protiimigračné nálady. Oni to definujú v mainstreame, protiimigračné nálady. Bola tu séria prípadov, že boli sexuálne zneužití neplnoletí chlapci mužmi zahraničného pôvodu. Možno povedať, že to je určite zriedkavé a to nemôže vypovedať o situácii vo Fínsku.
asi už aj časť Fínov má dosť tejto zvrátenej situácie vo vlastnej krajine a etnomasochizmu, práve preto volili stranu Fínov. Ale politické prostitútky sa spoja. Ešte stále tá strana Fínov nemá takú pozíciu, aby mohla uskutočňovať niečo také ako Právo a spravodlivosť alebo Fides. Alebo keby mala partnera ÖVP a FPÖ v Rakúsku. Hovorilo sa aj o tom, že Fíni by mohli mať po 20 rokoch ľavicového premiéra sociálneho demokrata. U nás máme skúsenosti so sociálnymi demokratmi. Ale čo ich najviac trápilo, čo je pre budúcnosť Fínska dôležité, aj bol ústrednou témou predvolebnej kampane, je sociálny systém. To bolo vždy prvoradé, preto tá spokojnosť Škandinávii existovala. To je pilier severského sociálneho modelu. Ich sociálny systém. No a tu je problém. Ľavičiari chcú podporiť tento systém prostredníctvom zvyšovania daní, no veď obrovské peniaze ich stojí aj imigranti, bezpečnostná situácia, ekonomická, sociálna, odkiaľ vytlcť tie peniaze. A tam len nie od pracujúcich migrantov a o ich mimoriadnych daní. Jasné, že určitá časť z nich aj pracuje, aj odvádza dane, nepochybne. Ale koľko zhltne celá tá imigračná armáda, to je asi rozdiel. No a pravičiari klasicky by ten systém radi zefektívnili, lebo tie náklady rastú na dane. Zrejme sa dohodnú len aby skutoční Fíni, strana Fínov, nemohla vládnuť. Tie parlamentné voľby teda priniesli tak zamiešali politické karty, že po prvýkrát od samostatnosti v roku 1917, keď Fíni získali, tak budú najzložitejšie koaličné rokovania v histórii samostatného Fínska. Ale voľby potvrdili to, že strana Fínov, tá je na politickej scéne už od 2011. A v tých jednotlivých voľbách najviac mala v 2011 20%, potom zrejme zaúčinkovala propaganda, to opäť tí lepší ľudia chceli byť, tak ako sme počuli aj v komentári. Budeme napodobňovať tých demagogov hore a v médiách, aby sme boli lepšo ľuďmi. No ale teraz znovu zabodovala a má teda pozíciu v parlamente, aj keď nemôže vládnuť, ale tu sa len ukazuje, že antiimigračné, sociálne a konzervatívne témy sú súčasťou najvyššej politiky a voliči na ne reagujú. Pozrieme sa do Dánska. Teraz bola v Dánsku jedna násilná udalosť. Veľké násilnosti v Kodani boli, pretože politik Rasmus Paludan sa snažil zapaliť Korán. Niečo také poznáme aj z našej scény. A tie tradičné strany to označili za provokáciu. Paludan totižto, politik, ktorý založil stranu Tvrdý smer, nie iný smer ako tento, ktorý tuto tuneluje a privatizuje a zabezpečuje sa a klame a zavádza a s Lajčakom ruinuje národno-štátne záujmy. Oni majú Tvrdý smer. A tento politik Paludan sa vybral do štvrte Nrrebro v Kodani, kde žije veľký počet prisťahovalcov a počas vystúpenia obhajoval slobodu vyjadrovania a chcel zapaliť Korán. No ale kým tak urobil, tak polícia ho odviedla, niekoľko strán Koránu vyhodil do vzduchu. No a to stačilo na to, že kultivované masy, ktorým ide o toleranciu, pretože to urobil jeden Dán a tá strana Tvrdý smer nevládne v Dánsku, ani nemá ešte masovú podporu. Sú tam iné strany. No ale spustilo sa to, že v Kodani sa zapaľovali autá, kontajnery, útočilo sa na policajtov. Pričom Paludan, ktorý založil túto stranu Tvrdý smer, sa zúčastní až teraz parlamentných volieb a vymedzuje sa proti prisťahovalectvu a označuje sa za bojovníka za slobodu a nádej severu. Ale ako je to v Dánsku, keď si poviete, ale tak jeden provokatér tam príde, zapaľuje Korán, aj toho policajti odvedú a kto vie tá strana, aký bude mať potenciál, alebo tento Tvrdý smer, aký smer naberie, keď bude mať masovú podporu. Ako je to v Dánsku, sa vyjadroval Ole Hasselblad, to je profesor práv v Aarhuskej univerzite. Tie svoje skúsenosti opísal aj v knihe. Keď, to je tá politická korektnosť. Keď hovorí o tom, ako je veľmi ťažké nájsť dôveryhodné oficiálne dánske štatistiky o imigrácii do Dánska. A v lepšom prípade je absencia spoľahlivého výskumu a v tom horšom zámerne skreslené dáta.
Dánsko trpí dôsledkami, následkami masovej imigrácie. V 1960 mali Dáni 4,5 milióna obyvateľov. Teraz majú 5 miliónov 760 tisíc, ale len vďaka imigrácii. Podľa Dánskeho štatistického úradu do roku 2060 bude v Dánsku žiť 507 tisíc imigrantov s neevropskými koreňmi a 342 tisíc ich potomkov. Ale oficiálna štatistika započítava medzi potomkov imigrantov iba prvú generáciu detí narodených imigrantom, ktorí prišli do Dánska. Takže to neukazuje skutočnú demografickú situáciu v štáte. V 89. publikovala súkromná organizácia Dánska asociácia svoje alternatívne projekcie v zvláštnom vydaní svojho periodika Danskeren v 89. Už vtedy bol článok publikovaný anonymne, lebo už vtedy zúrila politická korektnosť. To už sa roky na tom pracuje. Nám to postupne prichádza do tohto štádia. A tá autocenzúra a politická korektnosť tá teda riadne preškrcuje Dánov. V tom článku bolo predpovedané, že v Dánsku bude okolo roku 2020 žiť 1 100 000 migrantov a do tohto počtu totiž to boli zahrnuté 3 generácie novoprichádzajúcich a pravdepodobný približný počet neregistrovaných cudzincov. Súčasné štatistiky túto predpoveď potvrdzujú z 89. Takže pokiaľ tento demografický trend bude pokračovať, tak etnickí Dáni, ktorých pôrodnosť je oveľa nižšia ako u migrantov s neevropskými koreňmi, okolo roku 2065 sa stanú vo vlastnom štáte menšinou. Ďalší údaj z Dánskeho štatistického úradu. Zamestnaných je len polovica imigrantov s neevropskými koreňmi vo veku od 16 do 64 rokov. Vlani tvorili imigranti 1/3 príjemcov sociálnych dávok, ktorý je vyplácaný dánskym systémom, čo predstavuje nárast o 82% za 7 rokov. S tým teda, že to sú verejné výdavky vynaložené na imigrantov. Čo môže časom viesť ku kolapsu dánskeho sociálneho systému. A podľa správy Dánskeho štatistického úradu bola miera kriminality mužov v roku 2017 o 35% vyššia u imigrantov s neevropskými koreňmi a o 145% vyššia u potomkov imigrantov s neevropskými koreňmi ako u všeobecnej dánskej mužskej populácie. Kde sa prejavuje tá integrácia? Potomkovia sú ešte horší ako tí pôvodní, teda alebo ich rodičia, alebo starí rodičia, ktorí prišli do Dánska. A potom dáme Holandsko. Vznikla nová vlastenecká strana Fórum pre demokraciu, ktorá napríklad zvíťazila v provinčných voľbách v Holandsku, ale tie provinčné voľby určujú zloženie hornej komory parlamentu. Tie voľby sa konali len niekoľko dní potom, ako muž tureckého pôvodu zastrelil troch ľudí v električke v Utrechte. A Fórum pre demokraciu bolo založené v 2016 novinárom Thierry Baudet. Dosiahli najväčší počet hlasov a budú mať teraz 75 člennej prvej komore parlamentu, rovnaký počet kresiel ako vládnúca strana Rutteho liberálna ľudová strana pre slobodu a demokraciu. Takže v Holandsku nastáva tento proces a Baudet, bývalý novinár, vyhlásil, že arogancia elit bola týmito voľbami potrestaná, pretože stojíme na troskách niečoho, čo bola kedysi najkrajšia civilizácia na svete. Baudet vystupuje proti prisťahovalectvu, zdôrazňuje, že Holandsko je na prvom mieste, pokiaľ ide o kultúrne a ekonomické témy, je proti euru a je presvedčený, že Holandsko by malo opustiť Európsku úniu. On odmieta imigráciu, ale má francúzsko-indonéský pôvod. Tu svoju stranu založil len pred 2 rokmi. Hlavné témy: národná identita, národný štát ohrozovaný multikulturalizmom. Ináč tieto témy použil ako hlavné tézy vo svojej rigoróznej práci, na rozdiel od Danka, na univerzite v Leidene. Vyštudoval tam právo a históriu. A to bola aj téma jeho rigoróznej práce. Aj v rámci politickej korektnosti sa teda venoval myšlienke národného štátu, národnej identity ohrozovanej multikulturalizmom. Je to človek, ktorý... Tá retorika by mohla byť podobná ako niektorí naši pozeri zo Smeru, ak by sa im dalo veriť, pretože jeho retorika je zameraná proti elitám, proti novinárom a proti politickej korektnosti. Prečo proti novinárom? Rovnaký prestitúti ako u nás.
Bodetová strana chce referendum o odchode z Európskej únie, presadzuje zbliženie s Ruskom a odmieta náklady na boj s klimatickými zmenami. Holandskú politiku označuje za kartel a média obvinuje, že dávajú priestor len vyvoleným. A tak sa sústredujú na sociálne siete, Twitter, Facebook, YouTube. A odtiaľ teda pochádza ich aj popularita a vedomosti o nich a poznatky a informácie, preto ich ľudia aj úspešne volia. Len pre zaujímavosť, Bodetovi predkovia pochádzajú z Francúzska, z Valonska, ale aj z Indonézie. Ale to neovplyvňuje jeho názor. Ako tvrdí, ja nemám problém s ľuďmi pochádzajúcimi z toho alebo onoho miesta sveta. Som proti migrácii. Takže toto je obraz zase Holandska a Fóra pre demokraciu. Ale jeden zaujímavý moment, čo u nás býva častokrát tragédiou, keď sa vytvorí strana. Ty sa pýtal, že nový vodca v Smere. Obyčajne to tak býva, že je to strana jedného človeka a ten, keď odíde, tak tá strana zakape a nikoho už ďalšieho nemá. Lebo kto vie, čo ich spájalo, len nie politické koncepcie a nejaké vízie. Takže Fórum pre demokraciu, napríklad na rozdiel od Wildersa, ktorý je tiež známym protiimigračným politikom v Holandsku, nie je stranou jedného muža, hoci Bodet je teraz tá hlavná retorická postava. To bol pôvodne think tank, ktorý uskutočňoval prednášky, workshopy, vytvoril hnutie mládeže, venuje sa aktuálnemu dianiu, ale aj ideologickému v rámci ideológie novej pravice. Strana si poctivo vychováva nástupcov a je to obdobné ako aj v iných európskych štátoch, kde tiež sa snažia v rámci tieto strany patriotov, tiež aby nebol len Salvini, vytvárajú si nástupcov schopných, vzdelaných ľudí, retorických, s poznatkami, ktorí potom môžu nahradiť vedenie strany. A to je určitá perspektíva. Čiže toto je tiež taký poučný moment v rámci európskych protiimigračných, vlasteneckých a identitárskych strán. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. New York Times samozrejme fňukajú, že niektorí intelektuáli nemajú teda tie najsprávnejšie, ako by som to ľubo povedal, také tie najkorektnejšie názory a neboja sa ich teda ani prezentovať. Ja som na obrázok jedného z nich hodil, Jordana Petersona, ktorý v lani, ak sa pamätáte, mal rozhovor na štvrtom kanáli vo Veľkej Británii. Robila s ním rozhovor Cathy Newman. To je jedna zúrivá, arogantná, odporná slniečkárka, táto ženská. Chlapík s ňou s úsmevom vytrel podlahu v tom štúdiu, ale úplne bez problémov. Sa mi zdá, že niekde je nejaký český alebo slovenský preklad na YouTube, tak si to môžete pozrieť. Tak čo, lebo čo ten New York Times? Plačú, neplačú? Spokojní sú? No podľa New York Times je, ako sme to uviedli v hre, internetový temný web. To sme už zvyknutí, že sú slušní a neslušní ľudia, dobrí ľudia, lepšo ľudia a potom sú tí zlí ľudia. No a sú slniečkoví, potom sú tí temní. To si rozdelili oni tak, aby si vytvárali okolo seba nejak o sebe pozitívny obraz a okolo seba akúsi atmosféru však tých pozitívnych ľudí. Možno si nedostal meme, ale tento jazykový ústav Ľudovita Štúra a skloň teda, keď sa budeš baviť o nejakých prídavných menách, tak povedzme od toho dobrého máš dobrý, lepší, najlepší a Kiska. Aha, tak to tak. Štyri máme. Jazyk sa tiež prispôsobuje novým moderným formám. Nemôžeš povedať, že najkiskovejší nie. Proste Kiska znamená... Kiska. To je ten, ako u nás v Terchove hovoríme, top of the top. Hej, to je to už, nič lepšie neexistuje, ani krajaný chlieb nie je lepší, jak Kiska. No, bude ešte nejaký termín, Čaputový termín ešte bude, tento bude všetko prekonávať. Už teraz je v histórii zapísaný tento termín, takže, a to je len začiatok, to sa ešte ani neuraduje a už je to v histórii zapísané. Takže ono sa to ešte, tá slovenčina žiaľ bude trpieť ešte všelijakými politickými povinnými jazdami. No ale dostaneme sa
ku kontroverzným názorom. Nie, každý, kto má odvahu odmietnúť diktát a hovoriť otvorene. V predchádzajúcom režime vieme, ako to bolo na akademickej pôde, ako to bolo na vysokých školách. Dnes sa to dostáva opäť do tohto štádia vďaka takým Radičovým, Somolániovým a rôznym tým dekanom, prodekanom, prednášajúcim, ktorí na akademickej pôde prednášajú v duchu jedného jediného správneho názoru. No a tí profesori, ktorí sa tomu vymykajú alebo sú kritickí, tým buď znemožňujú, aby prednášali, alebo strpčujú život, alebo ich odtiaľ vyštvú a robia rôzne naprieky, len aby nezaznel aj nejaký iný názor. Lebo ten iný názor je vždy je extrémny, konšpiračný a nedôveryhodný. Len blúznenie smatanovcov sú opodstatnené blúznenia a ešte k tomu tým nakazia ešte aj deti v školách. No ale taký je výchovno-vzdelávací systém. Tí, ktorí sú pri moci, tak spievajú tú pesničku, ako im systém prikáže. Podľa New York Times sú internetový temný web. A teraz sa pozrieme na tie postavy, ktoré patria do toho internetového temného webu. Tak New York Times dostáva Pulitzerove ceny za oficiálnu propagandu. Takže každý iný, je to v tom štýle Komanda N ako u nás. Všetci ostatní sú menej cenní, respektíve nespoľahliví, z ich pohľadu menej cenní. Spomínal si profesora psychológie Jordana Petersona, kanadského vysokoškolského profesora, ktorému zrušila plánované hosťovanie Cambridgeská univerzita, to je jeden z týchto nepríjemných s kontroverznými názormi, pretože on sám sa označuje za profesora proti politickej korektnosti. A najlepšie je nainfikovať ľudí. To nie my, to ľudia chcú. A to sa podarilo v Cambridge. Známa to britská škola. Študenti ho nechceli na pôde Cambridge. Vystúpili proti jeho prítomnosti aj miestna fakulta teológie, na ktorej mal ako psychológ pôsobiť. Pretože má nepriateľné názory. On neuznáva gender problematiku. Ciganíková má už určite záchvat v lavici, keď počuje to meno, ale myslím si, že to o tom mene v živote nepočula. No, nechcem sa jej dotknúť. Neviem, ako sa dnes cíti, či je dnes profesorka. Ani, ani 10 metrov otyčov, no, hovorí ďalej. No, či je dnes zvieratko alebo nejaký objekt. A vymedzuje sa proti ľavicovým liberálom. No tak Peterson musí byť fašista, keď nesúhlasíte s ultraľavicou. Oni si môžu hovoriť liberáli, progresivisti, neoliberáli, neomarxisti a ultraľavičiari. Peterson mal v Cambridge pôsobiť ako hostujúci profesor od októbra nasledujúceho semestra 2 mesiace na fakulte teológie. Prečo je tento kanadský psychológ taký nepriateľný? On vystupoval v Kanade proti zákonu na ochranu genderovej identity. Povedal, že mal tú odvahu sa vzoprieť, lebo ostatné ovce v rámci stupidity politickej korektnosti niečo také neboli schopné. Peterson povedal, že on bude oslovovať študentov on či ona a nejako inak. A komentoval to: nemienim používať jazyk, ktorým z hĺbky duše pohrdám. Organizoval protesty proti ľudskoprávnym organizáciám. Vieme, aké sú to tieto niektoré ľudskoprávne. Ľavicoví liberáli ho označujú, že je nebezpečný pre spoločnosť. A okrem iného, on je aj odporcom myšlienky globálneho otepľovania. Globálne otepľovanie je iba maškarádou pre antikapitalistov, vyhlásil v jednom z rozhovorov v roku 2018 a tvrdí, že tými dátami je ideologicky manipulované. Aké prekvapenie, lebo to sa nedieje v slobodnom svete, to sa nemanipuluje dátami. Pred chvíľou sme počuli o Dánsku, tak ktorejkoľvek oblasti, tak ako sú prostitúti, tak ako sú politické prostitútky, juristúti, ktorí ohýbajú zákony a spravodlivosť podľa vlastných potrieb, tak sú aj scientitúti, vedci, ktorí sa zapredajú čomukoľvek. Jordan Peterson pôsobí na svojej domovskej univerzite v kanadskej metropole Toronto, nie v hlavnom meste, ale vo veľkom meste, teda v Toronte. Zaoberá sa sociálnou a osobnostnou psychológiou a zvláštny záujem venuje práve psychológii náboženských a ideologických presvedčení. Preto mal byť na katedre teológie. No ale keďže mainstream je v rukách prestitútov a prislúvačov systému, tak využíva YouTube a sociálne siete, kde prezentuje svoje názory. Takým ako on sa hovorí konzervatívni influenceri.
aby sme obohatili zase jazyk, keď hovorí, že už je tam Kiska štádium a bude Čaput, alebo Čaput, neviem, aké skloňovanie bude, čo bude dobrý, lepší Čaput. Tak New York Times, ktorý označuje týchto konzervatívnych influencerov za ten temný web, od anglického influence, čiže vplyv, ľudia, ktorí majú vplyv. U nás v tejto rovine sa hovorí o Kardashianke, o Saifovi a o týchto vysokointelektuálne a duchovne založených ľuďoch s ich príslovečným širokým, by som povedal, záberom duchovným a duševným. A toto sú iní ľudia, ktorí ovplyvňujú značnú časť či už poslucháčov alebo divákov. Sú to takzvaná skupina nových intelektuálov, ktorí sú zameraní na to, že tvrdia, sloboda slova je v ohrození. Medzi ženami a mužmi existujú nepopierateľné biologické rozdiely. A univerzity sú obsadené ľuďmi s jedným jediným správnym svetonázorom. V úvodzovkách správnym. To sú odborníci, ktorí sa vymedzujú proti týmto nezmyslom. A proti systému, ktorý sa tvári, že je slobodný. Bežné univerzity, médiá ich likvidujú, nedávajú im priestor. Tak demokraticky oni určili, čo sa môže hovoriť a čo nie. Somolani môže hovoriť, Ova, Peterson nemôže hovoriť. To je evidentné, pretože jeden je odborník, druhý nie, lebo hovorí niečo iné, čo nevyhovuje súčasným mocenským elitám. Tak si vytvorili vlastné komunikačné kanály, preto ich tak štve ten YouTube, Twitter a rôzne iné sociálne siete, pretože títo ľudia majú miliónové publikum na Twitteri alebo YouTube. Chcú debatovať. A sú kritickí. Nepodliehajú jednému jedinému svetonázoru. Vychádzajú z faktov. Nešíria fake news ani žiadne dezinformácie. Spomínaný Jordan Peterson, ktorého tiež ako New York Times spomína, odmieta neomarxizmus, feminizmus, teórie o globálnom otepľovaní, zastáva sa tradičných hodnot, to je zločin, a osobnej zodpovednosti. Len pre zaujímavosť, jeho videá na YouTube majú 150 miliónov zhliadnutí a jeho priaznivci mu posielajú 80 000 dolárov mesačne. No, asi medzi nimi nebude ten, ktorého meno sa u nás nesmie vysloviť. Keď Cambridge zlyhal, tak odvahu majú v Českej republike. Naša pripokakaná akademická pôda by toho nebola schopná. Ale Univerzita Palackého v Olomouci reagovala na krok britskej Cambridge a Peterson môže 2 mesiace hosťovať. Potom je tu ďalšia postava, Ben Shapiro. To je bývalý redaktor krajne pravicového Breitbartu, ktorý nesúhlasil s tým, aké to má smerovanie pod Stevom Bannonom. Odišiel, založil si svoj denný podcast na stránke Daily Wire. A on je stupencom konzervatívnych hodnôt, pokiaľ ide napríklad o potraty. Ale v iných otázkach, ako sobaše osôb rovnakého pohlavia, tam už je liberálnejší. To by Ciganíková možno že zgustla čiastočne z tohto Shapira. No a on má svoju show na internete, 15 miliónov stiahnutí mesačne. Kritizuje ľavicu, ale aj Trumpa. Na Trumpovi oceňuje, že vládne ako konzervatívec, ale nepáči sa mu jeho správanie. To je presne o tom, to je. Niektoré rozhodnutia Trumpa sú pozitívne oproti predchádzajúcim prezidentom. Niektoré rozhodnutia a sionistická politika, to je zase ďalšia kapitola. Ja len uvediem teda v súvislosti s tým najnovším vývojom, čo pokiaľ ide o Trumpa, môžeme kritizovať čokoľvek, ale pokiaľ ide o tieto otázky veľmi citlivé pre slniečkárov, tam im teda dáva riadne zabrať a je terčom. Najnovšie, keď na Twitteri potvrdil, že jeho vláda mieni migrantov zadržaných na hraniciach posielať do tzv. Azylových miest. Azylové mestá to sú tie, ktoré odmietajú s úradmi spolupracovať pri ťažení proti imigrantom bez dokladov, imigranti bez dokladov, čo podľa Trumpa ohrozuje bezpečnosť štátu. Takým mestám patria veľké aglomerácie ako New York, San Francisco, Los Angeles, Chicago. A Bielý dom im umožní, aby na seba prevzali prílev migrantov
aby pochopili v plnom rozsahu možné dôsledky živelného prísťahu. Ja som to niekde čítal predvčerom, alebo predvčerom sa mi zdá, niekde na nejakých amerických stránkach, a tam on doslova povedal, že ich zaplaví tie mesta. Áno. Ilegálne, že ich zaplaví. On je teda odborník na Twitter, odborník, no na Twitteri sa vždy vyjadruje a píše teda, že ilegálni prisťahovalci, ktorí už nebudú môcť byť legálne internovaní, lebo kongres musí ten medzery v zákone napraviť, ak chce teda, budú z rozhodnutia ministerstva vnútornej bezpečnosti odovzdaní azylovým mestám a štátom. A napísal v tomto výstižné, radikálna ľavica by mala byť za prísun migrantov šťastná. Veď oni tvrdia, že sa to dá, že je to ideálne. No tak čo potom, aký majú problém? V tomto je to rozhodnutie. Tak ja vám ich dám, my ich nemôžeme internovať, je to neľudské, je to nesprávne. Vy tieto mesta, ktoré sú ukážkové, ukážte ostatným. Keď môže byť Spišský Hrhov u nás ukážkou, tak nech to ukážu v San Francisku, v Chicagu, v Los Angeles, ekonomicky, sociálne, bezpečnostne, ako to pôjde. Ide o to, že to je zase ďalší faktor Trumpov. On vytvorí show, ale teraz reálne riešenie aj na ministerstve vnútornej bezpečnosti už varovali, že to je logisticky a finančne neuskutočniteľné. Ten úrad pre imigráciu a cla, ktorý by mal ten projekt realizovať, nemá na podobné plány peniaze. Migranti by museli byť najatými autobusmi, transportovaní. A teraz to prichádza podobne Pelosiová, podobne ako Irenka Biháriová. Tí migranti by mali byť napríklad transportovaní do jedného z volebných obvodov San Francisca, ktorý v kongrese zastupuje demokratická predsedníčka snemovne reprezentantov Nancy Pelosiová, kritička prezidenta Trumpa. A ako to okomentovala zámery Bieleho domu? Veď keď vy ste takí ukážkoví, tak sa predvedte. My vám to tam všetko dovezieme. Len škoda teda, že sú s tým problémy a nie je to také ľahké realizovať. Majú tam jeden taký okres, Marin County. Tam ich môžu zobrať. Nech sa o nich postarajú títo bohatí. A teraz to chcem dať do súvislosti. Nancy Pelosiová sa vyjadrila, využitie ľudských bytostí vrátane malých detí ako pešiakov v tejto nechutnej hre, ktorá mala šíriť strach a obavy z prisťahovalcov, je opovrhnutia hodné. Ale čo? Takže nechce ich tam Pelosiová. To je hra škaredá a nechutná. Veď prečo nechce pomôcť tým malým deťom? Sú zneužívané? Veď oni prišli s tým, že to je ideálne riešenie, že oni sú tie ukážkové mesta. No to je to isté ako Irenka. Čo tu v Bratislave? Šup pekne niekam na Luník 9 a nielen na Luník 9, do mnohých oblastí na Slovensku, kde by mohla byť výrazne napomocná, ukázať, my s tým nemáme problém spolu nažívať, vychádzať pekne spolu, nebáť sa a kritizovať bezpečnostné zložky tých rôznych rasistov, že nevedia krásne spolu nažívať ako my. Tak prečo v centre Bratislavy? No do Dobšinej treba ísť. Pani Pelosiová, takisto súdružka z demokratickej strany. Veď si ich treba zobrať do svojho volebného obvodu. Ukázať, že sa to dá. Ale keď príde na lamanie chleba alebo na príjmanie migrantov, tak tam sa to už nedá, lebo sa to týka ich života. A doplníme teda ešte ďalšieho z týchto nesprávne uvažujúcich vplyvných intelektuálov konzervatívneho razenia. Britský konzervatívny filozof, spisovateľ Roger Scruton, ktorý bol odvolaný z neplateného postu vládneho poradcu na bývanie, o čom informoval Guardian, pretože mal kontroverzné výroky o islamofóbii, homofóbii a antisemitizme. Mal svojho času rozhovor pre týždenník New Statesman a tam hovoril určité veci, ale šéf-redaktor, statočná práca objektívneho novinára George Eaton, urobil to, že z tých jeho odpovedí vybral určité časti na Twitter a vypichol tie najkontroverznejšie výroky, ale nie v celom znení. Napríklad mu pripisovali Scrutonovi, on to aj podal, ale v súvislosti, že uviedol v rozhovore, mnoho príslušníkov budapeštianskej inteligencie sú Židia a tvoria súčasť rozsiahlých sietí okolo Sorosovho impéria. Prípadne, ďalšie veci tam hovoril, islamofóbia a homofóbia sú vymyslené. A to, niektoré tie myšlenky si povyberal George, ten dal na Twitter a v pasáži, kde hovorí o Židoch, je v kompletnom rozhovore jasné, že Scruton odpoveda na otázku o Sorosovom vplyve v Maďarsku, nie na otázku k židovskej komunite.
A Eaton to potom urobil tak šikovne, že tie zavádzajúce tweety zmazal. Bo sa hovorí pán redaktor, pán šéf-redaktor New Statesman, ľavičiarského týždenníka. Na Skrutonovi je ináč zaujímavé to, že v 98. mu Václav Havel udelil medailu za zásluhy prvého stupňa. A v 2004. dostal čestný doktorát Masarykovej univerzity v Brne. A jeho názory sú také, že dnes slniečkári by ho, neviem, asi zamestnali len niekde ako skladníka, mohol by si písať. A to aj má tie sociálne siete, kde sa môže vyjadrovať. On už v 2007. napísal, aj keď homosexualita bola normalizovaná, nie je normálna. Ten termín normalizovaná nenormálnosť. A v článku v konzervatívnom denníku Daily Telegraph vyjadril nesúhlas s adopciami detí homosexuálnych párov a argumentoval právami a záujmami dieťaťa. Vo svojej knihe o konzervativizme z roku 2018 označil islamofóbiu za účelový konštrukt a uvádza, v oficiálnych kruhoch sa zámerne umlčiavala diskusia, odmieta sa nazývať veci ich pravými menami a prijalo sa propagandistické slovo islamofóbia, aby sa vytvoril imaginárny nepriateľ. A v reakcii na to, že mu znemožnili, teda aby pôsobil na univerzite, obhajoval svoj kritický pohľad na moslimské krajiny. Moje vyhlásenia o islamských štátoch poukazujú iba na zlyhanie týchto štátov, ktoré je faktom. A keď som spomínal teda s tým, že normalizovaná nenormálnosť a Skrutonove názory, pokiaľ ide o adopcie homosexuálnymi pármi, teraz nedávno došlo k otrasnému prípadu v Spojených štátoch, keď lesbický pár mal na starosti 6 detí, v rámci svojej vlastnej starostlivosti, čo im štát umožnil. A tento lesbický pár, keďže týrali tie deti, nesprávali sa k ním tak, ako by sa mali, tak sa rozhodli, že to všetko ukončia a spáchali samovraždu. Z útesu sa aj s autom teda vrhli z útesu a nikto neprežil. Súdna porota potom došla k záveru, že matky sa rozhodli ukončiť svoj život a životy detí dobrovoľne. Navyše, podľa vyšetrovateľov, detičky boli pred jazdou zdrogované. 30 metrov leteli vzduchom, dopadli na pláž a ešte tá vodička, jedna teda z toho lesbického páru, mala značné množstvo alkoholu. 6 adoptívnych detí a oni 2. S tým teda, že išlo o deti od 12 do 19 rokov. To sa odohralo niekoľko dní potom, čo úrady v spolupráci so sociálnou službou obe matky začali ohľadne deti vyšetrovať z možného zanedbávania starostlivosti a zlého zaobchádzania. Vyšetrovatelia zistili, že lesbický pár bol niekoľkokrát podozrivý z týrania svojich detí. Niekoľko dní pred tragickou nehodou ich 15-ročný syn zazvonil u susedov s tým, že mu jeho matky nechcú dať jedlo, pretože majú finančné problémy. Jedna z nich už mala policajný záznam z minulosti a priznala sa, že zmlátila a zranila svoju dceru, vtedy bola odsúdená za domáce násilie. A tomuto lesbickému páru reálne hrozilo, že príde o všetky adoptívne deti. Tak si sadli do autička, nadrogovali ich, šoférka sa opila, vrhli sa z útesu. Hrozný, odpudzujúci prípad. Nestáva sa bežne, samozrejme, že sa nestáva bežne, ale tak tradičná rodina, počúvame roky, to je muž patriarcha, ktorý mláti ženu, deti, chodí domov opitý, je to opilec, týra všetkých a preto tá tradičná rodina a bez lásky potrebuje nejaké riešenie. Čo je riešením? Homosexuálne a lesbické páry, ktoré si adoptujú deti, lebo inde sa im lásky nedostáva. Áno, aj v tradičných rodinách sú problémy. Riešením nie sú homosexuálne a lesbické páry. A vráťme sa teda k tomu. Áno, sú aj slušné homosexuálne a lesbické páry, ale sú aj také, ktoré takisto majú problémy ako tradičná rodina. Nie, toto je jeden z prípadov. Aj to sa môže stať. Aj k týraniu deti môže dôjsť. Aj k finančným problémom, ktoré potom vytvárajú dusnú atmosféru. Nehovoriac o tom, že homosexuáli a lesby sú promiskuitní a častokrát viac ako bežní heterosexuáli a častejšie. Čiže tam môže dochádzať takisto k narušeniu rodín.
Dalo by sa nájsť množstvo dôvodov detí, ktoré vyrástli v tých rodinách, s akými psychickými problémami, ako sa dnes správajú, ako sa dnes s tým vyrovnávajú. Takže zhrnúť to demagogicky, veď tradičná rodina má problémy, veď sa rozvádza, častokrát je tam domáce násilie, niekde je, niekde nie je. To nie je určujúce. Je tu cesta, ako vytvárať rodiny a vytvárať aj sociálne podmienky na to, aj finančné podmienky na to, aj kultivovaním ľudí, aby keď vstupujú do manželstva, úloha rodiny, a nie postavené všetko na individualizme, single, uplatňovaní seba samého, maximálna finančná prosperita. No a potom kupujeme si, však keď sme finančne na tom, takže všetko si môžeme dovoliť, čo by sme si nemohli dovoliť, rodiny, deti, kupovať si ženy a podobne. No a tá atmosféra, ktorá je potom taká, riešením je, že budeme dávať teda týmto párom. A ešte jedna zaujímavá myšlienka je, keď v mainstreame to rozoberajú, že pozrime sa do detských domov, koľko je tam opustených detí. A lepšie, ako keď tam majú byť, alebo v nejakej nešťastnej rodine, nech sa ich adoptuje homosexuálny pár. Aj za socializmu bolo množstvo bezdetných rodín, ktoré si chceli adoptovať. Nie je to také ľahké, ani v iných štátoch. A zdravý manželský pár, ktorý akurát nemôže mať deti, dobré podmienky, otázka vzdelania finančných, a je veľký problém tieto deti dostať do týchto rodín. Takže prečo by malo byť riešením homosexuálne páry, to je jedna vec. A druhá vec, tí istí, ktorí to tvrdia jedným dychom, pozrite sa do detských domov, tak sa pozrite, z akého etnika je tam väčšina detí. Z toho, ktoré tvrdí, že milujú svoje deti. Áno, keď vbehnú niekomu pod auto a nechtiac ten šofer to dieťa zrazí, ako bol prípad na východnom Slovensku, tak milujú deti, že dobehne celá osada a toho človeka dokope, rozkope, dobije na smrť. To je láska. Ale že tie deti, hygienické návyky, vzdelanie, prípadne končia v domovoch, tam je problém. To treba riešiť a nie vrieskať o tom, že sú v domovoch deti a treba ich dávať homosexuálnym párom, pretože to nie je riešenie. To je zvrátená agenda na zničenie tradičných rodín. Oni ich neohrozujú, nie, ale aké riešenie ponúkate? Kultivujte etnikum, ktoré pchá deti do domovov. Opäť tu máme mnohých aktivistov, ktorí by mohli ísť osobným príkladom. Majú na to finančné prostriedky, nech si adoptujú z tých domovov, zo svojej komunity, aj 5-6 detí, pretože ich uživia a sú v rovnakej kultúre, ale to neurobia. Ale agendu nám dajú, že budú páry rovnakého pohlavia, lebo tá agenda niekomu vyhovuje s určitým zámerom. Takže nebudeme riešiť problém, ale budeme odvádzať pozornosť a ponúkať nezmyselné riešenia, lebo napríklad v stánke to má tak. Tak nech si to má, ale to nemôže byť spoločenská norma. A tu sa napája množstvo iných problémov, keď už hovoríme o týchto záležitostiach. Takže áno, Scruton si môže dovoliť povedať, že to považuje za nezmysel aj celé tie adopcie. A to neznamená, že nemôže učiť na vysokej škole. Lenže atmosféra je vytvorená taká, že slniečkárske hlavičky, zmanipulované a zmagorené doslova, budú protestovať, budú určovať, či môže prednášať na škole alebo nie. Svojimi vedomosťami, znalosťami a životnými skúsenosťami mu nesiahajú ani počlenky. Mali by ho skôr počúvať a nemusia s ním súhlasiť. Môžu s ním debatovať a oponovať. Ale najlepšie je tak po bolševicky. Nie, sú druh, ty tu nebudeš. Teba pošleme niekam, keby sa dalo aj do gulagu, zatiaľ sa nedá. To sú progresivisti. To je otvorená spoločnosť, ktorá bude určovať, čo môžete počúvať, čo môžete študovať, čo môžete čítať a čo si máte myslieť. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Telefónne číslo je 0908 936 277. Ľubo? Áno, počujeme sa. Počujeme sa dobre. A poďme sa pozrieť. A ľudia, niektorí píšu teda, že... Teda Jožo píše, že o 30 rokov sa spýtajú starého Parížana, ako sa vám páči konečne zrekonštruovaný Notre Dame. Že no pekné to je, ale krajšie to bolo, keď som bol mladý, bez tých minaretov. No, uvidí sa, že čo, na čo dojde to vyšetrovanie, ale v každom prípade je to obrovská, ale obrovská škoda. Dáme telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Marek Žilina. Ja by som mal len takú, by som to nazval výzvu, respektíve prosbu k poslucháčom, hlavne zo Žiliny. Jedná sa o tú besedu, ktorá teraz má byť. A vlastne sa jedná o to, že sa hlási viacej ľudí, ako je kapacita zariadenia.
Ja som dneska prelúskal na nete nejakých 60 reštaurácií, obohol som ich cez 20 a nevyzerá to moc dobre, takže by som vás chcel poprosiť, posluchači zo Žiliny, ak viete o nejakom vhodnom priestore, aby ste mi dali vedieť a nejak s tými spoločnými silami by sme niečo zorganizovali, teda aspoň zaobstarali tú väčšiu miestnosť. A poprosil by som vás teda na nejaké komunita za, sa to volá na mail, komunita@gmail.com. Ak by ste mohli... Komunita ZA, ak by ste nevedeli, tak napíšte mne norbert@infovena.sk, ja to potom prepošlám samozrejme. Dobre, ďakujem pekne. Dobre, my ďakujeme. Bohužiaľ, tá miestnosť bola alebo je zahovorená už niekoľko mesiacov, ale prihlásilo sa toľko ľudí, že teraz nevieme, čo máme robiť. A čo je ako na jednej strane dobre, na druhej strane. Ak niekto teda v Žiline alebo v okolí teda, ale hlavne v Žiline, ak by ste vedeli, tak dajte nám prosím vás vedieť na 27. teda na budúci týždeň. Dáme ďalší telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu na Petra z Bratislavy. Počujeme sa dobre? Áno, hovor. No, mám viac tém, ale budem stručný. A prvá vec je, neviem, či ste pozerali dneska Markízu Drzeku. A posledné ich pár dní začínajú Prerušuje ťa. Sekundičku, idem do oknu, je to teraz lepšie? Neviem, no skús, hovor. No, neviem, či ste pozerali dneska Markízu Jojku a posledné dni zase začína vlastne tlačenie Kalera, bo globálne oteplovanie, ako globálne oteplovanie zabíja včely, ako globálne oteplovanie pôsobí na ľudia a podobne. Ale nehovorím o tom, ako chemtrails a podobné svinstva nám tu od rána do večera. A ak ste si mali možnosť všimnúť, tak všetci ľudia sú chorí. Záhadne, z ničoho je nič. Všetci majú nejakú záhadnú chrípku, kašľu, horúčky, malé deti, dospelí. Proste sypú to na nás. Ja som bol mimo Európu, preto som sa s nejakými ľuďmi mimo Európy, kde nelieta na to, kde majú Američania záťaž. A my si to je chemtrails. Tam proste modrá obloha, oblaky, ako kedy sú na komunistov. Žiadne chemické svinstva. Áno, lietadla lietajú, majú kondenzačné čiary, ale po pár minútach to mizne. Ale títo naši hlupáci a túto hlavci bezpečať, že jednoducho my sme všetci alebalové hlavy a chemtrails to je len vlax a podobne. Takže to je prvá vec. A druhá vec je tá, že sedel som dneska s nejakými predstaviteľmi z Egypta a bavili sme sa o Abu a o Libii a pýtal som sa ich, že ako to vlastne je s tým Haftarom, priznal sa, že neviem tieto arabské mená nejak vyslovať. A dozvedel som sa dosť zaujímavé informácie. Napríklad, neviem, či ste počuli o tom, že keď pozrieš sa na mapu Musait, hore na severe, jak je vlastne hranica medzi Egyptom a Líbiou, tak tá proamerická Daesh vláda, ktorá tam vládne, podporovala vlastne týchto Daesh teroristov aj finančne, aj zbraniami. A hore na severe je jedno také mesto, kde keď ich vypráskali Rusy a utekli z Egypta a utekli zo Sýrie, tak utekali vlastne do toho mesta tesne vlastne na hranici so samotným Egyptom. A samozrejme robili, teda nie že robili, ale robia teroristické útoky na Egypt, lebo Egypt nechce pustiť Američanom, aby u nich neaplikovali tú svoju demokraciu. No a neviem, či sú o tom počuli, že Ukrajina bombardovala toto mesto. A títo teroristi potom utekli až hore k alžírskym hraniciam. Proste aj Egyptiania sa s tým neparú a keď im zabijajú ľudí, tak ich proste likvidujú. No a tiež som sa dozvedel informácie o tom, že vlastne odkiaľ kto ich financuje, tak celé je to financované francúzskou vládou, anglickou vládou, talianskou vládou, samozrejme Izraelom a Američanmi. A funguje to vlastne tak, že tá Daesh vláda, no, tá bábko vláda, ktorá tam bola dosadená vlastne týmito Američanmi a celou touto klikou,
tak funguje tak, že vlastne len za posledné mesiace niekoľko desiatok miliard dolárov presunula týmto teroristom. A funguje to tak, že vlastne oni dávajú ropu a plyn do Talianska, do Francúzska a ostatným. A za to vlastne potom dostávajú doláre a zbrane. A takto sa to točí do kolečka. Až sa proste egyptská armáda naštvala, egyptský prezident sa dohodol s tým Haftarom a proste začínajú im pomáhať tým, že jednoducho Haftar je starý človek a už to bere tak, že chce ako vyčistiť, chce vyčistiť Líbiu od týchto teroristov. A preto sa vlastne teraz začína organizovať vlastne ten odboj proti tejto bábko na teroristickej vláde, ktorá je tam dosadená Američanmi. Dobre, ďakujeme. Lubo, chceš k tomu niečo? Nie, čo k tomu dodať. Ja s týmito chorobami, pozrite sa, ja nie som expert, ja vám, poviem vám iba z vlastnej skúsenosti, ja som model, aj nie 20-ročná fotomodelka, to som bol včera. Dnes som model toho, ako nesprávnej výživy a vôbec čohokoľvek, čo je nezdravé, aj okrem alkoholu, cigarety, jedlo iné, málo. Ja som výkladná skriňa na to najhoršie, čo môže človek sa o seba teda nestarať. Chorý nebývam, ja som to niekoľkokrát povedal ešte aj v Slobodnom vysielači. Posledných, neviem, 20-25 rokov v zime iba si vitamíny doplňam a D-čko, C-čko proste a neochoriem. Ja plno ľudí okolo mňa vidím to nenormálne. Chorí sú 3-krát, 4-krát za zimu, antibiotika berú a ja neviem, čo vám mám k tomu povedať. Proste treba si vitamíny doplňať v zimnom období a hlavne to D-čko, ale tak aj C-čko, ale hlavne to D-čko ako prevenciu. Dobre, dáme telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, tu Vladimír Nemec, už takýto zdiskutovaný. Pozdravujem Tomáša tam, ktorý stratil moje číslo, či váš mail, alebo tak ďalej. Ja by som mal takúto jednu poznámku. Prečo to voláte zvuk? To nie je zvuk, to je vyjadrenie, to je citát. Hej, z tohoto od Kisku alebo od koho, čo ja viem. Zvuk je niečo, keď zatvorím dvere, tak je to zvuk. A keď niečo sa vyjadrím, tak je to citát. No dobre, to je jedna taká ako SAV, hej, Slovenská akadémia. Tu s tým veľmi nepochodíte, ako ja vám to poviem na rovinu. Skúšali to asi 200 ľudí pred vami skúšalo tieto veci a ani jeden nepochodil, ale nikomu to nebráni v tom, aby to opäť neskúšal, ale nikto vám v tom samozrejme nebráni, ale toto je jak hádzanie hrachu na stenu. Ja vám to iba hravím, ja vám iba oznamujem, ako toto funguje, bohužiaľ. No, hrozný sme, čo vám poviem. Hovorte ďalej. Ale nejak má to medzi. No dobre, na druhej strane, som vašim poslucháčom asi 2 roky. Keď sa snažím, som konečne sa do toho nejakým spôsobom dostal a vidím a teraz ďalej. Pohovorím bratovi o tom, hej, pohovorím mu nejaké dôvody. Prvá jeho reakcia, odkiaľ to máš? Potom hovorím o moja priateľkyne napríklad, hej, že Kiska a tak ďalej. Ale však on dáva celý plat ľudu. Je trošku chore, nie? Dobre, pozrite sa, ďakujeme. Tu ide o to, že a ja by som dával celý plat ľudu, a keby som ten ľud predtým ozbíjal o 20 mega. Ja by som vám dával také výplaty, že by sa vám z toho očička pretáčali každý mesiac.
Takže ako, no jasne, veď dobre, veď v poriadku. Veď ako. No a teraz, keď niekto vidí... Ja ti vybielim toto... celú špajzu, všetky potraviny a budem ti dávať omrvinky z toho. Hej, jo, a budem sa tvariť, pozri, ja by som to mohol zjesť, ale omrvinky sú tvoje. Suchý rohlík, ale iba trošku suchého rohlíku. No, veď takto, to, takto sa to stalo. No a keď ľudia to nevidia, no tak bo dobre, však fajn. Veď nech nás pozvú Luboku k sebe do špajze a my to tam prečistíme. A niečím budeme dávať. Dobre, dáme ďalší telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Peter, do telefónu. Ja by som mal taký nápad pre vás. Vaša relácia slova informačná vojna, my skutočne žijeme takú dobu informačnej vojny, lebo aj z tej alternatívy sa na nás chrli strašne veľa rôznych informácií, ktoré sú sa sebe častokrát ako protirečia, častokrát sú ako tie informácie všetky dôležité, že človek sa nevie ako rozhodnúť a je trošku frustrovaný z toho, že žijeme v takom chaose a nevieme si to zoradiť tie priority. A práve ma napadlo, že by ste mohli, ako ste spomínali posledne, že sa chystáte robiť tie videá a tak ďalej, že by ste mohli robiť takú nejakú anketu, nejaký taký rebríček informácií v tom zmysle, že by sme naučili spolu to určité percento ľudí, tých pár 100 tisíc alebo 10 tisíc najprv, hej, že by začali, že by bola treba nejaká informácia týždňa, na ktorej treba informačne pracovať na informačnom poli, hej, a že by títo ľudia proste, že by dostali aj impuls od vás, ako také doporučenie, že toto je tá informácia týždňa napríklad, a všetci by to začali rozposiaľ ostatným. A takýmto spôsobom by sme naučili hromadu ľudí informovať hromadne verejnosť. Hej? A spätnovezobne vlastne títo ďalší ľudia by sa postupne naučili aj z vašich relácií a tak ďalej tú logiku toho. Hej? Tak to je iba taký námet ináč. Tak máte sa pekný večer ešte. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Lebo môžeš vymysleť informáciu týždňa, keď ich je tisíc za týždeň. Je to otázka času, personálneho obsadenia. To, čo hovoríme, sú redakcie, dajme tomu online redakcie, kde sedí 30-40 ľudí, alebo minimálne 20 ľudí. Ako ťažko v tomto prípade vytvárať niečo, keď pri tej minimálnej zostave, ktorá sa musí nejako aj finančne udržať nad vodou, robiť toľko činností, ktoré by robila nejaká výkonná redakcia. Ako veľmi radi by sme rôzne veci robili, aj archívne, aj tematické, ale to chce čas a ľudí na to. A... Včera som to povedal, ideme traja robiť to, čo normálne robí 12-14 ľudí. A málo. Málo to je, treba ešte aj niečo navyše. Ja viem, ako veď v pohode, veď ako jasne, prečo nie. A keď... Dáme telefonát, to bude zaujímavé ešte. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, pán Norbert, dobrý večer, pán Huďo, Jozef pri telefóne. Ja by som vám chcel dodať k tým všetkým vojenským konfliktom, čo sú tu za posledných nejakých 300 rokov. Jeden známy výrok, Karol XI, švédsky král, ktorý viedol prvú severskú vojnu v Polsku. Tam sa byli o dedičstvo, o korunu a takéto veci. Tak on dosiahol vojenské úspechy a viac menej by sa s tou soldateskou mohol kľudne vrátiť domov, lenže mal obrovskú obavu z toho, že keby si tu tých bláznov, alebo respektíve z tých vojakov, ktorí zažili tie hrôzy a zakúsili to rabovanie, že čo by sa stalo, že či by ho nezvrhli, alebo že či by nepodpálili samotné švédske kráľovstvo. Tak sa rozhodol, že tam bude rabovať, plieniť a že si tú vojnu predlží niekoľko rokov a je známym autorom výroku, nech vojna živí sama sebu. Seba. Vlastne, nech sa tam dobre nabalia a vlastne môžu ten vojenský konflikt ukončiť. Čiže len toľko som chcel. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Dobre, poďme sa pozrieť na e-maily. Píše Vlastimil, že ak je pán Socha chorý, tak nech hovorí o sebe a nie, že sme všetci chorí. Ja, moja žena, môj syn, sme zdraví. No a ja som aspoň minimum treba robiť pre seba. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Natáša, spieš tam.
Zdravím vás, páni. Možno idem trošku od témy odbočiť, ale dnes dopoludňa váš kolega mal hostia inžinierku Ivetu Michalikovú, diplomatku. Rozoberali tam toho pána nášho, čo sa tvári ako prezident. No a ten náš pán prezident mal na ministerstve zahraničných vecí na konferencii mať prejav. A v tom prejave hovoril, že Slovensko by malo byť advokátom Bruselu. Že by mali Slováci akceptovať rozhodnutia Francúzska a Nemecka. Mali by byť zrušené naše hlasy, čo sa týka zahraničnej politiky riadené z Bruselu. Chcem sa vás spýtať, aký máte na to názor, pretože toto už mi hraničí vlasti zľadov, pretože je to vlastne odovzdávanie právomoci vlastnej krajiny cudzej moci. Čo si o tom vy myslíte? Lebo... No, dobre, ďakujeme. Ja vás nepoteším. Ja vám poviem jednu vec. Kacierská myšlienka. Podľa mňa má pravdu Kiska. Pozrite sa, čo sme si zvolili za prezidenta. Pozrite sa, akú tolerujeme zahraničnú politiku Patkáňa. Hej. Smerácké lži. V kuse tu niečo klamú. Potom v Bruseli si robia svoje. No, možno má pravdu Kiska. Možno by to mala niekto robiť za nás, kto sa tomu rozumie. Lebo evidentne väčšina národa, alebo teda toho, čo chodí voliť, a za pridaným politici to nerobia. Lubo, aký máš ty na to názor? No je to o verejnosti a je to o voličoch, keď si volíme takých politikov. Maďari si zvolili Orbána a Fidesz, tiež nie je dokonalý, tiež je v nemu množstvo výhrad. Hovoríme o zahraničnej politike. Však, ale ani Maďari, ani Poliaci tento problém nemajú. Ten problém máme my, ale ten problém nám nedoniesli. Ani Bubuši, ani Rusi, ani Američania, ani slniečkári. Ten problém sme si vyrobili sami. No tak... Je to v tom, čo opakujeme. Časť verejnosti je pasívna, ktorej je to všetko ukradnuté. A časť je zmanipulovaná. A tá vzájomná sila tých zmanipulovaných a pasívnych vytvára potom priestor pre tú malú skupinu, ktorá vládne, určuje, diktuje. Ale ako hovorím, tak ako sú novinári podpísaní na vojnových zločinoch, lebo podporovali každú agresiu, jedine Ukrajinu teraz bránia, ale nie s nasadením vlastného života, ale tým, že by nasadili ostatných a robia jednostrannú propagandu, ale všetky ostatné vojny teda podporovali a agresívne a okupačné. No a takisto sa podieľajú na tie manipulácie, že značná časť mladých ľudí blúzne o Európskej únii a je celá nadšená, že si môže za to euro, nemusí si ho rozmeniť, môže s ním vycestovať, kúpiť si v rakúskom supermarkete, ísť na nejaký koncert a tým, áno, za socializmu to bol najväčší problém. Mladí ľudia vždy ich to ťahalo k hudbe a ísť na nejaký koncert. A Maďari s tým prišli prví, že organizovali koncerty u seba doma a nemali ten problém, ako dá sa aj rozumne pristupovať k veciam, k požiadavkám mladých ľudí. A toto, keď má byť zmysel života, že toto je ten prínos Európy a kašľať na budúcnosť, čo to bude ďalej znamenať, lebo ja si teraz momentálne užívam. Je to o manipulácii, je to o výchove a k tomu, ako potom pristupujú aj títo voliči, prvovoliči, aj tí ostatní. No a potom je ten výsledok taký, aký je. Či je to na akademickej pôde, či je to na úrade vlády, či je to v médiách, alebo či je to pri rôznych účastiach na uliciach, keď DAV požaduje niečo alebo je nadšený s tým, že podieľa sa na nejakej mimoriadnej zmene. No, pre porovnanie, len aby ste vedeli. Aj, možno pochopíte, alebo tento kus zvuku, aj, nech pána tam v Nemecku roztrhne. Pekný večer mu prajem. Pustite to tým svojim pošáhaným kamarátom, priateľom, rodinným príslušníkom, čo máte. Počúvate reči protiruské, choré protiruské reči Kisku. Protiruské, proatlantické reči Lajčáka, aj Pellegriniho. Všetky tieto chvály, toto všetko super. A Rusi, akí sú zlí a proste toto. A pridáme sa k sankciám a treba. A slovenský podnikateľ, debil chudák, má takú vládu, akú má. No tak proste utrie hubu. Ale investície nemeckých podnikateľov,
dosiahli v minulom roku hodnotu viac ako 3 miliardy eur, čo je podľa rusko-nemeckej obchodnej komory najvyššia úroveň od finančnej krízy spred 10 rokov. Napriek západným sankciám spolu s odvetnými opatreniami Ruska, objem investícií nemeckých podnikov do ruskej ekonomiky v roku 2008 dosiahol minulý rok rekordnú hodnotu, uviedla nemecká obchodná komora vo svojom vyhlásení. Predseda komory Matthias Schäpp zdôraznil, že okrem významných investícií do projektov, ako aj plynovod Nord Stream 2, ponúka ruský trh veľké príležitosti pre nemecké malé a stredné podniky. Ale čo? Kde nemajú v Nemecku Lajčaka svojho? Nemajú svojho Kisku? A všetky tieto protislovenské zvieratka? Tieto hovedá? A ja viem, že sa vám nepáči to slovo, ale tak mi povedzte, že čo teda? Bruseli narie, o, to budú protiruské sankcie a nebudete... No a poslušní túto mopslíci, hej, sklapnú, Slovák utrie hubu a Nemec si obchoduje v pohode ďalej. Taká to je realita. Toto máte správu z nemecko-ruskej obchodnej komory. Čo vám mám na to povedať? Čo viac k tomu chcete? Čo? A všetci fňukajú, že sú nízke výplaty. No a musia sa hľadať nové trhy, pretože sankcie, veď ten hnusný Putin. No, ten Putin sa ti rehoce aj s nemeckými podnikateľmi. Aj tebe, aj tvojmu zamestnávateľovi. A takisto sa vám rehoce Lajčák s Pellegrinim, s Ficom a s Kiskom. Takáto je realita na Slovensku. Niekto pochopí a niekto nepochopí. A to je celé. Takže aká je tá európska rodina, keď jeden z rodiny môže obchodovať a druhému povie, ty nebudeš obchodovať. Áno, jasne. A ja budem z toho prosperovať a ty nebudeš, lebo sme v rodine a ja som ti povedal, že to tak bude a ty ešte doma prídeš a presvedčíš, že počúvaj, ale v tej rodine mi povedali, že nemáme obchodovať s tými susedmi a tak je to správne, my nebudeme obchodovať. No. Takže takéto uvažovanie v rámci rodiny, tak potom je v tej rodine niekto hlupák a potom ti bude, a potom, potom ti bude jeden, druhý, tretí, Kažimír, Pažimír, Fažimír a všetci, o, aká je slovenská ekonomika, super, aké to je všetko perfektné. Potom ti zavolá klamár poslucháč, ktorý robí 90 hodinové šichty za 550 Ečok a nevieš si z toho vybrať. Teraz vidíš, že Nemci natlačili do Ruska viac peňazí než pred 10 rokmi, alebo za posledných 10 rokov, keď kde sme na vrchole so sankciami. Ja neviem, čo si mám z toho vybrať. Mne z toho jedno vychádza jediná vec. Navolili si Slováci tam protislovenské hovedá, ktoré im v kúse klamú. Ja to tak vidím. Možno vy to vidíte inak. Možno dostanete 50 eur na Vianoce a ste happy. Treba byť šikovný, zamestnať sa v reklamnej agentúre alebo v Globseku a nejakom vplyvnom think tanku, mať tučný plat, obhajovať systém. Vieš, čo je problém, Ľubo? Ostatné. Že aj tie hovedá v tom Globseku krmí ten klamár, čo sem volal, že 10 hodinové šichty robí za 550 eur, on ich krmí. Rozumieš? On ich zo svojich daní krmí. Ja neviem, či to dochádza ľuďom vôbec. Že v tom Globseku sú platení z peňazí týchto ľudí, čo zarábajú 500-550 eur. Ja neviem, či to ľuďom dochádza. Asi im to nedochádza. No tak v Globseku zobrie 2-3-4 litre, no a tým makaj za 500-550 eur. A potom obhajú Smer. Prečo nie? Hej? Alebo domne vo vládok natlačí tvoje peniaze. Hej, z 550, alebo neviem, zarobíš 700 eur a 140-150 ti zobre a strčí to mimo vládke. Hej, Havranovi doma týmto. Strčí to týmto Globseku. Áno, Havranovi na honorároch, na krásnych honorároch zo slovenskej televízie, ktorá bude vydierať plate koncesionárske plate a parazit, ktorý uráža národ a ktorý pohrdá štátom a pohrdá jeho minulosťou a všetkým, čím sa len dá, v mene svojej nenávisnej obce, tak ešte bude dostávať tučný honorár, aby si mohol pohodlne žiť a v tej nenávisti sa kochať a krásne na nej zarábať. No a ja za to... Niektorí chcú to ešte aj sledovať. Ja za to nemôžem, že niekoho IQ nedovidí ďalej, ako že Kiska rozdáva výplatu. No tak okej, okay, no tak keď toto je schopný tvoj mozog spracovať a nič inšie,
No veď okej, veď dobre, v poriadku. To je tá manipulácia, lebo tí prestitúti nebudú pátrať po Kiskových nepravostiach, ale všetky noviny a vo všetkých televíziách uverejnia, pozrite, ako Dobračík sa obetuje, raz príjme kozu, potom zase pomôže sociálne slabším. No a takto okolo neho vytvárajú obraz. A nenájde sa jeden, ktorý by na obrazovke za mikrofónom alebo moderátor rozputal debatu, že moment, ten náš prezident nie je až taký ideálny, tu sú také nedostatky. Vyjadrite sa, reagujte na to z tlačového odboru, Bútorovci a podobne, ale nič také neexistuje. Takže potom sa nemôžeme čudovať, že ľudia reagujú, tí, ktorí nechcú. Veď počuli sme aj dnes to prirovnanie. Odkiaľ to máš, to ja nebudem čítať, to sú konšpirácie, to je ohováranie. Neprečíta si, nechce to vedieť, verí len jednej verzii. No žiaľ, taký je potom volič, alebo čapudovca, alebo ako to nazvať. No, na záver len, pozrite sa, pre tých jednoduchších. Kiska rozdáva výplatu, ktorú dostáva zo štátneho rozpočtu. Zo štátneho rozpočtu si vypýtal 100 tisíc eur aj na svoju kampaň, ktorú samozrejme porušil zákony a všetky pravidlá, pokud to nezaplatil. Hej. Teraz ho budú stíhať, ak ho budú stíhať, možno táto papuča mu dá milosť, ja neviem, hej. Sa dostane pod papuču. Ja neviem, ako to je, hej. Ale čo si pýtal naspäť tie peniaze, to sú zase len dane toho nešťastníka, ktorý tam maká 10 hodin ve šichty za 550 eur. Ja neviem, či toto niekto chápe alebo nechápe. Ty keď zarobíš 700 eur, ty si zarobil 700 eur. A z toho, keď dáš 140 do nejakej spoločnej kasičky, to ešte neznamená, že to nie sú tvoje peniaze. To sú stále tvoje peniaze, ktoré sa používajú na spoločné veci. Stále sú to tvoje peniaze. Lebo keby sme zajtra všetci prestali platiť dane, tak celý štát, celá vláda, celý parlament sa môže skorčulovať niekde na južný pól. Čo budú robiť? Povedz mi, čo budú robiť? Čo? Nič. Takže treba sa nad týmto zamyslieť. To sú vaše peniaze do poslednej chvíli. Vždy sú to tvoje. Vždy sú, lebo tá cesta je tvoja. Lebo to pouličné osvetlenie je tvoje, to je z tvojich peňazí, to je z tvojej výplaty, ktorú si ty zarobil a čas si dal na to, aby si tam mal blbú lampu niekde. Ja neviem, či toto, možno strhne ti do zamestnávateľa a už ťa to nezaujíma. No tak fajn, tak ťa to nezaujíma. Ale je tu iná verzia, veď my sme včera hovorili o dokumente preč z Európskej únie. To všetko je len ďaká eurofondom. Keby neboli eurofondy, nejeme, všetko sa zhasne, všetko zanikne a prepadneme sa asi do macochy. Jasne, alebo pred Európskou úniou sme nemali cesty a lietali sme na kobercoch. Nič nebolo. Hej, no a niektoré... Neviem, ako existujú ostatné krajiny na svete, ktoré nemajú eurofondy. Lebo ja ti veľmi pekne ďakujem. Budeme sa počuť v útorok zase až s tebou. Áno. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom a keďže sa počujeme až budúci týždeň, želám kresťanom krásne veľkonočné sviatky, ateistom príjemné chvíle pracovného voľna a paganistom, aby čerpali silu z prírody a slávili sviatky. A čo my Židia? Nám neprejdeš, nie? Ostatní, nedopočúval si, ostatní nech si majú ramadány, vzývajú Jehovu, Jahveho alebo Krišnu, ale závisí len od nás, či chceme podľahnuť a stratiť alebo zachovať si našu vlastnú identitu. Príjemnú dobrú noc a počujeme sa budúci útorok. Do počutia. Ďakujeme veľmi pekne. Zajtra bude v relácii Štefan Harabin, takže všetci, ktorí ste mi posielali otázky, na ktoré by mal odpovedať on, tak si ich niekde nájdete v e-mailoch a pošlite mu to zajtra cez reláciu. Pýtajte sa ho, na čo chcete a koľko chcete. A potom vo štvrtok máme reláciu o manipuláciách práve. Tak tých, ktorí to zaujíma, tak bude vo štvrtok a piatok, sobota, nedeľa, pondelok sú, majú kresťania sviatky, tak budeme mať aj my a potom samozrejme v útorok ráno sa opäť počujeme, ale dnes je iba útorok a zajtra teda večer o 20. Štefan Harabin. Ďakujem vám za podporu, ktorú nám prejavujete a takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.